Vážený pán prokurátor, milí poslanci, otváram 22. zasadnutie obecného zastupiteľstva. Počet prítomných poslancov 6. Dvaja poslanci sa ospravedlnili, pán Baláš Jozef a pán Baláš Branislav. Na základe dnešného doporučenia okresného hygienika na dodržanie zákazu vychádzania prosím o konštruktívne jednanie, aby sme mohli naše zasadnutie ukončiť do 19:45 a aby sme sa do 20. hodiny stihli presunúť domov. Dovolím si vás oboznámiť so zverejneným programom. Otvorenie informácie o vzdaní sa mandátu poslanca a nastúpenie náhradníka na uvoľnený mandát poslanca obecného zastupiteľstva, zloženie sľubu. Kontrola plnenia uznesení a odpovede na dopyty poslancov z predchádzajúceho zasadnutia obecného zastupiteľstva. Upozornenie prokurátora pod číslom PD 158/20/2205-3. Ide o prerokovanie uznesenia číslo 57 z roku 2010. Upozornenie prokurátora pod značkou PD 159/20/2205-3. Ide o prerokovanie uznesenia číslo 18 z roku 2013. Upozornenie prokurátora značka PD 160/20/2205-3. Ide o zákonnosť postupe obce Borský Svätý Jur pri hospodárení s majetkom obce. Upozornenie prokurátora pod značkou PD 153/20/2205-2. Ide o uznesenie číslo 13 z roku 2015. Správa o kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra za rok 2020. Pošta, žiadosť o súhlasné stanovisko k spevneniu cesty. Diskusia, záver. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto programu. No ja mám návrh jeden. Najprv schváliť. Schváliť.
Zdržal sa či hlasuje? Za. Za. Ďakujem. 6 poslancov hlasovalo za prijatie tohto uznesenia. Asi ja ešte nemôžem. Ne, ešte nie. Áno, 6. Áno. Nech sa páči. Ja mám návrh doplniť jeden bod programu. A tú správu pána kontrolóra z kontroly o preverení zverejnených podkladov k pripomienkovému konaniu rozpočtu za roky 2021-2023. O doplnenie vlastne tejto správy. Pána kontrolóra. Pána kontrolóra. Dobre, tento bod zaradíme. To je táto správa do toho, či iba to je jedno? Treba hlasovať v každom bode. Navrhujem zaradiť tento bod za 9. bod. Ešte raz je to správa hlavného kontrolóra. Správa z kontroly o preverení zverejnených podkladov pripomienkovému konaniu rozpočtu obce za roky 2021-2023. Takže správa z kontroly o preverení zverejnených podkladov pripomienkovému konaniu rozpočtu obce na roky 2021-2023. Áno, ďakujem. Dávam hlasovať, kto je za to, aby sme tento bod zaradili za 9. bod v programe nášho rokovania. Áno, ďakujem. 6 poslancov súhlasilo. Ja by som navrhla ďalší bod. To je ďalšia správa pána kontrolóra, ktorá nebola zaradená do programu, to je správa o kontrole nakladania z majetkom obce. Navrhujem tento bod zaradiť ako 11. bod nášho rokovania. Dávam hlasovať, kto je za to, aby sme tento bod zaradili ako 11. bod do nášho programu. Šesť poslancov hlasovalo za zaradenie tohto bodu ako 11. bod rokovania. A ďalší bod by som navrhla pre rokovanie platu starostu. Tento bod navrhujem zaradiť ako 12. bod rokovania. Kto je za to, aby sme tento bod zaradili ako 12. bod rokovania programu nášho zasadnutia? 5 poslancov je za. Zdržal sa? 1. Ďakujem. Mám pocit, že to neprešlo, pani starostka. Jeden hlas nám chýba. Ja.
Dobre, takže sa budeme riadiť pôvodným programom. Ak dovolíte, oboznámim vás s tým, že magister Peter Holúbek sa písomne dňa 15.12.2020 vzdal mandátu poslanca obecného zastupiteľstva a aj funkcie predsedu Komisie finančnej a správy obecného majetku. Na základe zápisnice miestnej volebnej komisie o výsledku volieb do orgánov samosprávy obcí, ktoré sa konali 10.11.2018, sa prvým náhradníkom vo volebnom obvode v Borskom Svätom Jure stala bakalár Iveta Kolárová, bytom Borský Svätý Jur číslo 60. Aby pani Kolárová mohla pracovať ako poslanec, musí zložiť sľub. Poprosím poslancov, povstaňte. Dovolím si prečítať sľub poslanca. Sľubujem na svoju čest a svedomie, že budem riadne plniť svoje povinnosti, ochraňovať záujmy obce, dodržiavať Ústavu Slovenskej republiky, ústavné zákony, zákony a ostatné všeobecne záväzné právne predpisy a pri výkone svojej funkcie poslanca obecného zastupiteľstva ich budem uplatňovať podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia. Prosím, aby pani Kolárová podpísala tento sľub. Ďakujem vám všetkým, môžete sa posadiť. Ďakujem. Dovolím si vás oboznámiť s kontrolou plnenia uznesení. Kontrola bola vykonaná 2. marca. Uznesenie číslo 154 z roku 2020 je čiastočne splnenie, je v evidencii. Jedná sa o vykonanie kontroly zmluvných dodávateľov na vývoz všetkého odpadu z našej obce. Uznesenie číslo 189 z roku 2020 je v evidencii. Obecný úrad spracoval návrh zásad hospodárenia obce. Do zásad hospodárenia obce budú zapracované i pripomienky okresného prokurátora. Uznesenie číslo 194 je v evidencii. Je vytvorená dočasná komisia, ktorá by mala vypracovať koncept rozvojového podniku a stanovy tohto podniku. Doteraz žiadne podklady neboli predložené. Uznesenie číslo 232 z roku 2020 je v evidencii. Jedná sa o pasport dopravného značenia. Táto dokumentácia bola poslaná na okresný dopravný inšpektorát policajného zboru v Senici dňa 23.9. a opäť bola preposlaná 27.10. Mailom sme požiadali o informáciu k schváleniu. Pracovník dopravného inšpektorátu bol dlhodobo na PN. Uznesenie číslo 240 z roku 2020 v evidencii ide o snahu o odkúpenie pozemku pod cestou a pred nehnuteľnosťou vo vlastníctve obce. Ponúkaná cena sa vlastníkom zdala nízka. Pani Hronkovičová viedla rokovanie so splnomocnenými zástupcami vlastníkov. Zrejme bude najlepšie dohodnúť sa na ďalšom rokovaní na pracovnej porade. Uznesenie číslo 247 splnené. Obecné zastupiteľstvo podarilo obecný úrad zistenie záujmu ohľadne zriadenia spoločného obecného úradu pre obec Borský Svätý Jur a okolité obce. Obdržali sme vyjadrenie od obce Kunty, že neplánujú zmenu spoločného stavebného úradu a naďalej budú využívať služby stavebného úradu v Senici.
iné obce sa nevyjadrili. Uznesenie číslo 267 z roku 2020. Uznesenie bolo podané na riešenie na okresnú prokuratúru Senica, zatiaľ sme neobdržali stanovisko. Uznesenie číslo 269 z roku 2020, ktorým bol schválený program rokovania obecného zastupiteľstva dňa 14.12.2020. Uznesenie číslo 270 z roku 2020, týmto uznesením bola schválená zmena rozpočtu číslo 4. Uznesenie číslo 271 z roku 2020, išlo o druhú zmenu programu revitalizácia rybníka v osade Tomky. Uznesenie číslo 272. Obecné zastupiteľstvo schválilo overovateľov zápisnice. Uznesenie číslo 273 z roku 2020. Obecné zastupiteľstvo zobralo na vedomie kontrolu uznesení. Uznesenie číslo 274. Z roku 2020 splnené, obecné zastupiteľstvo schválilo plán kontrolnej činnosti na prvý pol rok 2021. Uznesenie číslo 275 z roku 2020. Obecné zastupiteľstvo schválilo všeobecne záväzné nariadenie obce Borský Svätý Jur číslo 4 z roku 2020 o miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady. VZN číslo 4 bolo zverejnené na úradnej tabuli obce a webovej stránke obce dňa 15.12.2020. Zvesené bolo 4. januára 2021. Uznesenie číslo 276 z roku 2020. Obecné zastupiteľstvo schválilo dodatok číslo 2 k všeobecne záväznému nariadeniu číslo 3 z roku 2016 o nakladaní s komunálnymi odpadmi a drobnými stavebnými odpadmi. Dodatok číslo 2 bol zverejnený na úradnej tabuli obce a webovej stránke obce dňa 15.12.2020. Zvesený bol 4. januára 2021. Uznesenie číslo 277 z roku 2020 je splnené. Obecné zastupiteľstvo poverilo obecný úrad v rámci prvej etapy revitalizácie rybníka na Tomko s hodnotením výrobu stromu pri rybníku. 12. februára 2021 bolo konanie ohľadne výrubu. Dňa 25. februára sme obdržali rozhodnutie o výrobe drevín a 27. februára bol uskutočnený výrub drevín pri jazierku. Uznesenie číslo 278 z roku 2020. Obecné zastupiteľstvo zobralo na vedomie stanovisko hlavného kontrolóra k návrhu rozpočtu na rok 2021. Obecné zastupiteľstvo schválilo rozpočet obce na rok 2021, zobralo na vedomie návrh rozpočtu na roky 2022 a 2023. Rozpočet bol zverejnený na úradnej tabuli obce a webovej stránke obce dňa 15.12.2020. Uznesenie číslo 279 z roku 2020 je splnené. Obecné zastupiteľstvo schválilo zvýšenie finančných prostriedkov na originálne kompetencie na rok 2020 vo výške 5000 eur pre základnú školu s materskou školou. Uznesenie číslo 280 z roku 2020. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure schválilo zmenu rozpočtu číslo 4 z roku 2020. Uznesenie číslo 281 z roku 2020. Obecné zastupiteľstvo schválilo plán zasadnutí obecného zastupiteľstva v roku 2021. Pani starostka, preskočili sme jeden bod a to je schválenie overovateľov. Áno, viem. Z kontroly prijatých uznesení navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure berie na vedomie kontrolu uznesení s tým, že v evidencii zostávajú uznesenia číslo 154 z roku 2020, 189 z roku 2020, 194 z roku 2020, 232 z roku 2020, číslo 240 z roku 2020 a číslo 267 z roku 2020. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. 7 poslancov hlasovalo za prijatie tohto uznesenia.
Dovolím si navrhnúť, aby ako overovatelia zápisníc pracovali poslanci Ľubica Uhrová a Zuzana Obernauerová. Dávam hlasovať, kto je za to, aby títo poslanci pracovali ako overovatelia zápisnice. Ďakujem. 7 poslancov hlasovalo za to, aby tieto poslanky nepracovali ako overovatelia zápisnice. Zapisovateľku bude robiť pani Martina Sikorová. V rámci plánu úloh okresnej prokuratúry Senica na rok 2020 okresná prokuratúra Senica v obci Gorský Svätý Jur vykonala previerku zachovávania zákonnosti postupu a rozhodovania orgánov obce vo veciach hospodárenia s majetkom obce podľa vybraných ustanovení zákona číslo 138 z roku 1991 a s tým aj spojenú previerku zachovávania zákonnosti procesu schvaľovania nakladania s majetkom obce podľa ustanovení zákona číslo 369 z roku 1990 zbierky. Prišlo nám upozornenie prokurátora pod číslom PD 158/20/2205-3. Poprosím pána prokurátora, aby sa ujal slova. Ďakujem pekne za slovo. Ešte raz dobrý večer, vážená pani starostka, vážená pani poslankyňa, pani poslanci. Ja sa pokúsim v kontexte toho, čo bolo naznačené, čo najviac zhutniť moje vystúpenie, týka sa 4 bodov. Z toho 3 body sú koncentrované na zásady hospodárenia s majetkom obce, jeden bod sa týka procedurálnej stránky fungovania obecného zastupiteľstva. Ešte predtým by som sa rád dotkol dvoch okolností vedenia dnešného zastupiteľa obecného zastupiteľstva. Dávam ich do pozornosti ako okolnosti, s ktorými je potrebné promenienky sa prípadne vysporiadať. Mm-hmm. Bez toho, aby teraz som ja nejakým spôsobom zasahoval vo vzťahu k zákonnosti, tak dávam do pozornosti v rámci určitého aj poradného hlasu prokurátora, že jednak som nepostrehol hlasovanie obecného zastupiteľstva v bode číslo 2 programu. Ospravedlňujem sa, ak som nepostrehol, keďže som aktuálne sa dotazoval na niektoré otázky pána hlavného kontrolóra. Ak bolo hlasované, považujte to prosím za bezpredmetnú poznámku z mojej strany. Ale druhá otázka, ktorú by som radal do pozornosti v súvislosti s programom dnešného zasadnutia, je tá skutočnosť, že tak ako sme na niektorom z novembrovom zasadnutí obecného zastupiteľstva riešili otázku schvaľovania programu a zmeny programu, dávam do pozornosti ustanovenia paragrafu 12 odsek 5 zákona o obecnom zriadení, kde sa na zmenu programu vyžaduje nadpolovičná väčšina všetkých poslancov. To znamená, nie trojpetinová väčšina všetkých poslancov. To znamená, hlasovanie prebehlo, ja hlasovanie nenamietam, ale dávam do pozornosti, že závery hlasovania treba vyhodnotiť v kontexte celého programu, ako či bol a nebol schválený v časti zmien. Preto sa k tejto otázke vraciam, keďže máme určite zápis o hlasovaní, hlasy boli zrátané, tak následne potom, ako ja ukončím moje body, odporúčam, dávam do pozornosti obecnému zastupiteľstvu, že by sa malo zaoberať otázkou, či došlo k zmene programu, nedošlo k zmene programu. Ja môj názor mám, v prípade, že nebude teda zhodný s tým, ako bude postupovať obecné zastupiteľstvo, primátor reagoval dodatočne prípadným opatrením prokurátora, teraz to nepovažujem za hospodárne. Pokiaľ ide o samotné upozornenie prokurátora, prejdem teda k bodu číslo 5 programu a ďakujem ešte raz za slovo. V súvislosti s upozornením prokurátora ide teda o prvé upozornenie prokurátora, ktoré sa týka zásad hospodárenia s majetkom obce Borský Svätý Jur. Konkrétne bolo podané na porušenie viacerých ustanovení zákona o obecnom zriadení, paragraf 11 odsek 4 písmena a 12 odsek 7, 13 odsek 4, 5 zákona o obecnom zriadení a paragraf 1 odsek 2, 9 odsek 1, 9 odsek 6, odsek 7, 9 odsek 8, písmeno A, F, písmeno F, paragraf 9 odsek 9, písmeno D, zákona o majetku obcí. Pričom porušením týchto ustanovení došlo schválením a aplikovaním uznesenia obecného zastupiteľstva Borský Svätý Jur číslo 57 roku 2010, ktorým boli prijaté zásady hospodárenia a nakladania s majetkom obce Borský Svätý Jur účinné od 8. novembra 2010.
V rámci, už ako bolo konštatované alebo uvedené pani starostkou obce, v rámci preverkovej činnosti prokuratúry boli preskúmané aj zásady hospodárenia nakoniec s majetkom obce Bočky Svätý Jur, pričom bolo zistené, že pravdepodobne aj s ohľadom na dátum ich prijatia ten stav textu ku dňu platnosti všeobecných právnych predpisov obsahu viaceré ustanovenia, ktoré nie sú so zákonom. Obsahom tohto upozornenia prokuratúra je jednak vymedzenie právnych predpisov, ktorým uvedené zásady ku dňu podania upozornenia prokurátora odporujú, a jednak vymedzenie ustanovení a odôvodnenie tohto rozporu so zákonom. Tak by som to mal zhrnúť a skôr by som v prvom prípade nechal slovo poslancom na prípadné otázky, tak ja to len v krátkosti zhrniem. Ide hlavne o dikciu zásad, ktorá je rozporná so zákonom, či už z dôvodu, že sa zákonný text modifikuje, zákonný text sa zužuje a zákonný text sa prípadne rozširuje. V časti tých ustanovení došlo zmene zákona, čo je logické, že plynutím času nastal rozpor, ktorý nebol vyriešený v rámci konkrétneho znenia zásad nakladenia s majetkom obce Bočky Svätý Jur. Z trošku iných ustanovení je to napríklad aj ustanovenie článku 8 odsek 3, kde sa ustanovuje nad rámec zákona, tak v rozpore zákonov som zriadení, že zmeny zásad sa prijímajú trojpätinou väčšinou všetkých poslancov. Toto ustanovenie nemá oporu v zákone, keďže zákon vyslovene v paragrafe 12 odsek 7 vymedzuje, na ktoré prípady sa použije tzv. Kvalifikované hlasovanie obecného zastupiteľstva. V súvislosti teraz so znením zásad, ktoré namietam ako nezákonné, dávam do pozornosti tú skutočnosť, že pokiaľ už obecné zastupiteľstvo kopíruje, alebo teda preberá nejaké texty zákona, tak v zásade treba mať za to, že aj judikatúra Najvyššieho súdu potvrdzuje Slovenskej republiky, teda, že je možné preberať akékoľvek zákonné texty, avšak iba v stave 1:1. To znamená, akákoľvek modifikácia v tomto prípade vytvára duplicitnú hierarchiu noriem, kde v žiadnom prípade akty obecného zastupiteľstva alebo akéhokoľvek miestneho orgánu nemôžu byť v rozpore s dikciou zákona, keďže potom vzniká otázka konkrétnej spornej aplikácie. A na základe uvedeného konštatujem, že toto uznesenie, ktorým boli prijaté zásady hospodárenia nakladania s majetkom obce, je teraz zaťažené vadou nezákonnosti ako celo, keďže jeho účelom bolo prijatie zásad, ktoré ku dňu ich previerky prokuratúrov nesplňajú zákonné podmienky. Ja preto okrem teda konštatovania dôvodnosti upozornenia si dovolím navrhnúť, aby teda upozornenie prokurátora bolo vyhovené. Pričom komunikovali sme s pani starostkou o veci nejakej pragmatického riešenia alebo situácie. Samozrejme, že môjim záujmom nie je, aby dnešného dňa boli zrušené zásady a nastal teda obdobie nejakého právneho váku a že vôbec nebudeme mať prijaté zásady nakladania s majetkom obce, pretože sú tam ustanovenia, ktoré nie sú všetky teda v rozpore so zákonom, a preto by som si teda dovolil navrhnúť, aby jednak teda bolo vyhovené upozornenie prokurátora, súčasne bolo uložené obecnému úradu pripraviť návrh nových zásad, a to tak, aby bolo možné, aby teda obecné zastupiteľstvo so zrušením tohto uznesenia 57 z roku 2010 schválilo najneskôr do 19.4.2021 aj nové zásady hospodárenia s majetkom obce. To znamená, môjim záujmom je, aby v dohľadnej dobe boli prijaté nové zásady, ktoré nebudú zaťažené vadou porušenia zákonnosti a súčasne zrušené staré zásady. Z dôvodu, ako som povedal, aby sme nevytvárali nejaké zbytočné právne vákuum, netrvám a nie je účelné trvať na tom, aby k tomu došlo k zrušeniu zásad dnes, keďže dnes nie je možné nové zásady prijímať. Ďakujem. Má niekto otázky na pána prokurátora? Ak nie, navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure vyhovuje upozorneniu prokurátora okresnej prokuratúry Senica, spisová značka PD 158/20/2205-3 zo dňa 25.2.2021 proti uzneseniu obecného zastupiteľstva obce Borský Svätý Jur číslo 57 z roku 2010 prijatému na zasadnutí obecného zastupiteľstva dňa 8.11.2010, ktorým boli schválené zásady hospodárenia a nakladania s majetkom obce Borský Svätý Jur, ukladá obecnému úradu pripraviť návrh zásad hospodárenia a nakladania s majetkom obce Borský Svätý Jur tak,
aby tieto obecné zastupiteľstvo v Horskom Svätom Jure spolu so zrušením uznesenia obecného zastupiteľstva obce Horský Svätý Jur číslo 57 z roku 2010 zo dňa 8.11.2010 schválilo najneskôr do 19.4.2021. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Šesť poslancov je za prijatie tohto uznesenia. Áno, sedem. Ak dovolíte, vrátim sa ešte k prijatiu k zániku poslaneckého mandátu a skutočnosti, že pani Iveta Kolárová prijala na uvoľnený mandát a stala sa poslankyňou obecného zastupiteľstva. Obecné zastupiteľstvo v Horskom Svätom Jure berie na vedomie zánik poslaneckého mandátu poslanca magistra Petra Holúbka podľa paragrafu 25 odstavec 2 písmeno C zákona 369 z roku 1990 zbierky o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov písomným vzdaním sa mandátu dňom 15.12.2020 vo volebnom obvode Horský Svätý Jur, čím došlo k uprázdneniu funkcie predsedu Komisie finančnej a správy obecného majetku. Skutočnosť, že na základe zápisnice miestnej volebnej komisie o výsledku volieb do orgánov samosprávy obcí konaných 10.11.2018 sa prvým náhradníkom vo volebnom obvode v Horskom Svätom Jure na uvoľnený mandát poslanca stala bakalár Iveta Kolárová, bytom Horský Svätý Jur číslo 60. Konštatuje, že bakalár Iveta Kolárová, narodená 13.11.1972, bytom Horský Svätý Jur číslo 60, zložila zákonom predpísaný sľub poslanca obecného zastupiteľstva obce Horský Svätý Jur a ujala sa poslaneckej funkcie vo volebnom obvode v Horskom Svätom Jure. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ľuba. Šesť. Ďalším bodom programu je upozornenie prokurátora číslo PD 159/20/2205-3. Je to dodatok k zásadám číslo 1. Jedná sa o dodatok k zásadám hospodárenia a nakladania s majetkom obce Horský Svätý Jur z 8. novembra 2010. Nech sa páči, odovzdávam slovo pánovi prokurátorovi. Ďakujem pekne. Pokiaľ ide o nadväzujúce upozornenie prokurátora, tak v tejto súvislosti to sa týkalo rovnako hospodárenia s majetkom obce. Previerkou činnosti bolo zistené, že prijatý je dodatok číslo 1 k zásadám hospodárenia s nakladaním s majetkom obce Horský Svätý Jur. Pričom analýzou tohto dodatku bolo zistené, že v podstate ide o samostatné zásady hospodárenia týkajúce sa nakladania s majetkom v oblasti obce teda s názvom Tomky a vyporiadania vzťahov pozemkov a stavieb. Pokiaľ ide o porušenia zákona, boli identifikované porušenie paragrafu 12.7, paragrafu 9, odsek 1, odsek 2, 9a, odsek 1, 2, 3, odsek 5, odsek 8, písmeno B, 9 a odsek 9 zákona o majetku obcí. Pričom v tejto súvislosti došlo k tomuto porušeniu prijatím uznesenia obecného zastupiteľstva číslo 18/2013, ktorým teda bol prijatý uvedený dodatok zásadám hospodárenia nakladania s majetkom obce, ktorým bol určený výsledok 6013. V tejto súvislosti bolo konštatované a dospol som záveru, že takýto dodatok
jednak vo vzťahu k zásadám nemá samostatné opodstatnenie a jeho existencia. Zároveň v tejto súvislosti sa dodatok vzťahuje aj na prenájom majetku obce, na ktorý vzťahuje, avšak teraz vzťahuje zákonné podmienky prevodu majetku obce ako osobitných prípadov prevodu podľa paragrafu 9 a odsek 8 zákona o majetku obcí. V danom prípade nebola táto podmienka splnená, aby takáto úprava mohla byť prijatá, pretože pravidlá prenájmu pozemkov sa riadia osobitným ustanovením paragrafu 9 a odsek 9 a nie 9 a odsek 8. V tomto prípade zastupiteľstvo, ktoré prijímalo tento dodatok, prekročilo aj tú pravomoc, pretože umožnilo výnimky podľa ustanovení, ktoré nedopadajú na prípady prenájmu majetku obce. Zároveň treba povedať, že sú podrobne rozobraté aj ustanovenia ďalšie dodatku, ktoré sa týkajú znižovania nájomného a podobne. Celý tento nájom je problematický z hľadiska toho dôvodu, ktorý som uviedol. Pokiaľ ide o samotnú existenciu a dôvod prijatia takéto dodatku, tento samozrejme nemá opodstatnenie, pretože platí, že obecné zastupiteľstvo má o akýchkoľvek prevodoch majetku obce hlasovať individuálne pri konkrétnych príležitostiach, prípadne konkrétnych žiadostiach. Akákoľvek cena v zásade má byť stanovená v konkrétnom čase, respektíve ak aj nie je v konkrétnom čase, tak má byť vyhradené jej určenie konkrétnemu obecnému zastupiteľstvu. Teda účelom zásad nie je v tomto prípade stanovať ani cenu, za ktorú sa konkrétne pozemky prenajímajú alebo predávajú. V tomto zmysle sa javí ako potrebné uzavrieť, že uvedený dodatok by mal byť prirodzenou súčasťou zásad hospodárenia s majetkom obce a nemali by existovať kvázi nejaké druhé prídavné zásady hospodárenia s majetkom obce, ktoré sa týkajú len vymedzenej časti a vymedzenej oblasti. Zároveň je potrebné dodať, že ani zásady hospodárenia nemôžu odnímať oprávnenie, a teda právomoci obecného zastupiteľstva nakladať s nehnuteľným majetkom obce podľa zákona o majetku obcí, pretože v konkrétnom čase a mieste na základe konkrétnych skutkových okolností obecné zastupiteľstvo je oprávnené vždy samostatne po jednotlivých žiadostiach alebo v jednotlivých prípadoch prerokovať podmienky predaja, či už vo vzťahu k cene, vo vzťahu k ďalším podmienkám predaja, prípadného predkupného práva a tak ďalej. Čiže v tom aj spočíva už neštandardnosť tohto dodatku, ktorý by inak teda mal tvoriť prirodzenú súčasť zásad hospodárenia s majetkom obce. Vzhľadom na uvedené teda konštatujem, že tým uznesením, ktorým bolo, čiže uznesenie číslo 18 roku 2013, ktorým bol prijatý dodatok zásadám hospodárenia z nakladania s majetkom obce, Borský Svätý Júr, došlo k porušeniu zákona v citovaných ustanoveniach. A v tejto súvislosti navrhujem tento dodatok, keďže podľa mojej mienky jeho samostatná existencia a aj vnútorná stavba a štruktúra nemajú zákonné opodstatnenie, navrhujem ho zrušiť ako celok. Tu je trošku aj rozdiel vo vzťahu k tomu prvému návrhu, ktorý sa týkal samotných zásad. Nie je záujmom prokuratúry, aby obec nemala nejaký čas prijaté zásady, avšak v tomto prípade, pokiaľ ide o konkrétnu časť tomky a obsah tohto dodatku, mám za to, že okamžitým zrušením tohto dodatku nedôjde k žiadnemu ohrozeniu vo vzťahu nakladania s majetkom obce, pretože akékoľvek konkrétne nakladanie s majetkom, nehnuteľným majetkom obce v tejto oblasti, teda rekreačnej oblasti Tomky, je vždy vyhradené obecnému zastupiteľstvu bez ohľadu na to, či to v konkrétnostiach upravuje nejaký dodatok zásad alebo nie. Čiže ja navrhujem tomuto upozoreniu prokurátora spisovej značky PD 159/20-05-3 25. februára 2021 vyhovieť s tým, že sa súčasne teda, aby obecné zastupiteľstvo skonštatoval, že vyhovuje upozornenie prokurátora a ruší uznesenie obecného zastupiteľstva číslo 18 z roku 2013 zo dňa 10.6.2013 a následne už táto problematika v miere, ktorú zváži obec a obecné zastupiteľstvo starosta obce, nech je zapracovaná potom následne do už kompaktných a aktuálnych zásad hospodárenia majetku obce. Ďakujem. Ďakujem. Navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo Borskom Svätom Jure vyhovuje upozorneniu prokurátora okresnej prokuratúry Senica spisová značka PD 159/20-2205-3 zo dňa 25.2.2021
proti uzneseniu obecného zastupiteľstva dňa 10.6.2013, ktorým bol schválený dodatok číslo 1 k zásadám hospodárenia a nakladania s majetkom obce z 8.11.2010 o vysporiadaní právnych vzťahov k pozemkom v rekreačnej oblasti Tomky, ktoré sú vo vlastníctve obce Borský Svätý Jur, a ruší uznesenie obecného zastupiteľstva obce Borský Svätý Jur číslo 18 z roku 2013 zo dňa 10.6.2013. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. 7 poslancov hlasovalo za prijatie tohto uznesenia. Ďalej tu máme zákon o postupe obce Borský Svätý Jur pri hospodárení s majetkom obce podľa zákona 138 z roku 1991 zbierky o majetku obci. Máme tu upozornenie prokurátora pod spisovou značkou PD 160/20/2205-3. Odovzdávam slovo pánovi prokurátorovi. Ďakujem pekne. Toto je v poradí posledné upozornenie prokurátora, ktoré sa týka nakladania s majetkom obce. Toto sa už týka konkrétnych prípadov, ako obec v preverovanom období roku 2019 nakladala s majetkom obce. Bolo zistené porušenie v postupe obecného zastupiteľstva, porušenie paragrafu 9 odsek 2 písmeno A, 9 A odsek 8 písmeno E zákona o majetku obci. Toto spočívalo v opätovnom príjmaní uznesení obecného zastupiteľstva, avšak podľa iných zákonných dôvodov, ešte aby som uvedol, teda začal od počiatku, prvé porušenie spočívalo v tom, že nebolo schválený spôsob prevodu majetku obce, ktorý vyžaduje paragraf 9 odsek 2 písmeno A zákona o majetku obcí. To je prípad, kedy obecné zastupiteľstvo v podstate vždy rozhoduje o spôsobe prevodu majetku obce do vlastníctva tretích osôb. Takéto uznesenie vo vzťahu k prevodom, ktoré sú ďalej namietané v obsahu upozornenia prokurátora urobené, nebolo teda ani v jednom prípade. Preto obec tým, že pristúpila už samotnému schváľovaniu prevodu majetku obce, porušila ustanovenia citovaného, teda ustanovenia paragrafu 9 odsek 2 písmeno A. Ďalšie porušenie sa týkalo paragrafu 9a odsek 8 písmeno E, keďže bolo zistené, že bol dvakrát schvaľovaný prevod dotknutých nehnuteľností, ktoré sú popísané pomerne podrobne v upozornení prokurátora. A to jednak tento prevod bol schvaľovaný v roku 2018 uzneseniami číslo 120 121 2018 podľa paragrafu 9a odsek 8 písmeno B. To znamená podľa zákonného dôvodu, ktorý svedčí vlastníctvo nehnuteľnosti v susedstve stavby a pod stavbou, keď to zjednoduším. Avšak následne, ako bolo konštatované v zápisnici zastupiteľstva, katastrálny orgán prerušil konanie a obecné zastupiteľstvo pristúpilo k opätovnému kvázi preschváleniu tohto uvedeného prevodu, uvedených prevodov, pričom už ale zmenilo zákonný dôvod z paragrafu 9a odsek 8 písmeno B na 9a odsek 8 písmeno E. Táto zmena však nereflektovala ten procedurálny postup, pretože na to, aby bolo možné postupovať v paragrafu 9a odsek 8 písmeno E, je potrebné zachovať konkrétny postup vo vzťahu k zverejneniu takéhoto zámeru, lehote zverejnenia tohto zámeru a podobne. To sa nestalo, to znamená, došlo len k jednoduchému zmenu zákonného dôvodu, ktorá však týmto postupom napĺňa práve porušenie citovaného ustanovenia zákona. Tým, že k tomuto porušeniu došlo na pôde, alebo teda na zasadnutí obecného zastupiteľstva, smeruje toto upozornenie prokurátora práve proti, smeruje práve k obecnému zastupiteľstvu, pričom ja som jednak považoval to upozornenie v kontexte jeho obsahu za dôvodné a zároveň som navrhoval aj boli prijaté konkrétne opatrenia. Tie konkrétne opatrenia nachádzajú reflexiu aj v návrhu uznesenia. Ja preto navrhujem, aby obecné zastupiteľstvo vzhľadom na ten postup, ktorý tu, vzhľadom na porušenie zákonnosti v postupe, ktorý bol uvádzaný, jednak zobralo na vedomie upozornenie prokurátora z spisovej značky z konkrétneho dňa
zároveň vyhovelo upozornenie prokurátora s tým, že skonštatuje, čo považujem za jediné možné opatrenie, keďže prevody boli vykonané, kataster zapísal následne prevody, akékoľvek ďalšie úkony, keby som vykonal vo vzťahu prevodom, poškodil by som nadobúdateľov tých nehnuteľností, ktoré nadobúdali od obca, čo nie je môjim záujmom, ale preto navrhujem, aby teda uznesenie bolo konštatované a v podstate záväzok obecného zastupiteľstva, že v budúcnosti bude pri hospodárení s majetkom obce postupovať v súlade so zákonom o majetku obci. To znamená tak, aby bolo rešpektované aj citované ustanovenie paragrafu 9.2 písmeno A, že sa bude rozhodovať o spôsobe prevodu majetku obce, a aj ustanovenie paragrafu 9A odsek 8 písmeno E, to znamená, ak pôjde o osobitný zreteľ v prevodu majetku obce, tak to bude tomuto predchádzať aj náležitý procedurálny postup. Ďakujem. Ďakujem. Navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure po A berie na vedomie upozornenie prokurátora okresnej prokuratúry Senica, spisová značka PD 160/20/2205-3 zo dňa 24.2.2021 na porušenie paragrafu 9 odstavec 2 písmeno A, paragrafu 9A odstavec 8 písmeno E zákona 138 z roku 1991 zbierky o majetku obci v znení neskorších predpisov, ku ktorému došlo v postupe obecného zastupiteľstva Borský Svätý Jur pri hospodárení s majetkom obce podľa zákona číslo 138 z roku 1991 zbierky o majetku obci v znení neskorších predpisov. Po B vyhovuje upozorneniu prokurátora okresnej prokuratúry Senica, spisová značka PD 160/20/2205-3 zo dňa 24.2.2021 na porušenie paragrafu 9 odstavec 2 písmeno A, paragraf 9A odstavec 8 písmeno E zákona číslo 138 z roku 1991 zbierky o majetku obci v znení neskorších predpisov, ku ktorému došlo v postupe obecného zastupiteľstva Borský Svätý Jur pri hospodárení s majetkom obce podľa zákona číslo 138 z roku 1991 zbierky o majetku obci v znení neskorších predpisov a bude v budúcnosti pri hospodárení s majetkom obce postupovať v súlade so zákonom číslo 138 z roku 1991 zbierky o majetku obci v znení neskorších predpisov. Poslanci, dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. 7 poslancov hlasovalo za prijatie tohto uznesenia. Máme tu upozornenie prokurátora proti uzneseniu číslo 13 roku 2015. Ide o rokovací poriadok obecného zastupiteľstva v Borskom Svätom Jure. Nech sa páči, pán prokurátor. Ďakujem pekne. Poradie posledného upozornenia prokurátora sa týka už nesúvisiacej otázky rokovacieho poriadku obecného zastupiteľstva. Postrehol som, že táto otázka bola viackrát rovnako ako zásady a prípadne iné dokumenty, vnútorné dokumenty obce predmetom diskusie na obecnom zastupiteľstve v súvislosti so zásadami, v súvislosti s prerokovaním prevodov majetku obce prokuratúra preskúmala aj rokovací poriadok obecného zastupiteľstva. Je samozrejme enormným záujmom, aby akékoľvek úkony boli robené v súlade so zákonom, to znamená, že tak by mali zákonný podklad, aby sa riadili zákonným textom a zároveň bol prijatý aj zákonný výsledok. V tejto súvislosti vo vzťahu k obsahu rokovacieho poriadku, ktorý bol prijatý uznesením obecného zastupiteľstva obce Borský Svätý Jur číslo 13 z roku 2015 na zasadnutí 23. februára 2015, ktoré s účinnosťou 23. februára 2015 musím konštatovať rozpor niektorých ustanovení s paragrafom 6, odsek 1, odsek 2, odsek 8, 3. veta, 12, odsek 4, 12, odsek 7, 3. veta zákona o obecnom zriadení. V tejto súvislosti ten rozpor je podrobne rozvedený. Týka sa niektorých ustanovení zákona, ktoré sú tu citované. Rovnako treba povedať, že pokiaľ ide o samotné dôvody nezákonnosti, tieto spočívajú opäť v nejakých úpravách textu zákona, to znamená odchylným spôsobom od zákona,
tak to vzniká teda tá, ako som skonštatoval predtým, dvojitá sústava noriem, je potom otázne, že ktorý teda právny režim platí. Je logické, že orgány obce sa riadia vnútornými predpismi a preto je o to viac dôležité, aby vnútorné predpisy boli v súlade so zákonom, keďže nie vždy sa pri konkrétnej aplikácii práva otvára zákon, keď poviem veľmi obrazne. Tá nezákonnosť bola teda identifikovaná v paragrafe 5.1 vo vzťahu programu rokovania obecného zastupiteľstva paragrafu 7 odsek 4 rokovacieho poriadku, pokiaľ ide o uznášanie obecného zastupiteľstva vo vzťahu paragrafu 9 odsek 9 odsek 11 rokovacieho poriadku, ktorý sa týka príjmania uznesení obecného zastupiteľstva. Opäť je tu istá konštrukcia, ktorá nemá zákonnú oporu, je to schvaľovanie zmien rokovacieho poriadku 3/5 väčšinou hlasov všetkých poslancov, toto nemá oporu v zákone. Pokiaľ ide rovnako o všeobecné záväzné nariadenia, je vylúčené, aby obecné zastupiteľstvo v vnútornom predpise ustanovilo, že všeobecné záväzné nariadenia majú byť súlade so štatutom obce. To je absolútne vylúčené. Je to, by som povedal, v priamom rozpore s ústavným textom a aj textom zákona o obecnom zriadení. Čiže ide o ustanovenia, ktoré svojou povahou sa zásadným spôsobom na niektorých miestach rozchádzajú s zákonnou dikciou a to ich zaťažuje vadou nezákonnosti. Ja som v tomto kontexte vyhodnotil to uznesenie ako nezákonné ako celok z dôvodu, že jediným dôvodom prijatia je schválenie rokovacieho poriadku. Opätovne vrátim sa k prípadu zásad nakladania k majetku obce. Nie je môjim záujmom, aby dnes bolo zrušené uznesenie ako celok hneď, aby nastala situácia, že obecné zastupiteľstvo nemá rokovací poriadok, nie je to ani účelné, nesleduje to ani účel dodržiavania zákonnosti, preto podobne ako pri zásadách, jednak mám za to, že upozornenie prokurátora je dôvodné, ale zároveň navrhujem, aby tomuto bolo vyhovené, aby súčasne bola uložená povinnosť vypracovať návrh rokovacieho poriadku obecnému úradu, ktorý má ten aparát, ktorý môže návrh na diskusiu pripraviť poslancom obecného zastupiteľstva a zároveň, aby tento návrh bol pripravený tak, aby obecné zastupiteľstvo spolu so zrušením uznesenia číslo 13/2015 z dňa 23. februára 2015 schválilo zrušenie a súčasne návrh nového rokovacieho poriadku do 19.4.2021. Tento termín bol konzultovaný so starostkou obce. Ja dúfam, že teda je reálny. V každom prípade mám za to, že je tu časový priestor na to, aby tá diskusia účinne prebehla medzi poslancami, aby návrh bol spripomienkovaný, bol predložený a zároveň, aby súčasne teda došlo aj k zrušeniu už spomenutého skoršieho rokovacieho poriadku, keďže jeho ústavy niektoré sú prekonané, tie som tam nie všetky uvádzal, ale niektoré sú výhradne nezákonné, tie sú upozornenie uvedené. Ak by boli samozrejme otázky, tak nech sa páči, ďakujem. Navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure vyhovuje upozorneniu prokurátora okresnej prokuratúry Senica spisová značka PD 153/20/2205/2 zo dňa 1.3.2021 proti uzneseniu obecného zastupiteľstva obce Borský Svätý Jur číslo 13 roku 2015 prijatému na zasadnutí obecného zastupiteľstva dňa 23.2.2015, ktorým bol schválený rokovací poriadok obecného zastupiteľstva v Borskom Svätom Jure, ukladá obecnému úradu pripraviť návrh rokovacieho poriadku obecného zastupiteľstva v Borskom Svätom Jure tak, aby tento obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure spolu so zrušením uznesenia obecného zastupiteľstva obce Borský Svätý Jur číslo 13 z roku 2015 zo dňa 23.2.2015 schválilo najneskôr do 19.4.2021. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. 7 poslancov hlasovalo za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Ja by som sa chcela pána prokurátora ešte opýtať.
chcela som, aby to celé teda prešlo. Čo sa týka podkladov a všetkých dokumentov, ktoré pripravuje vlastne obecný úrad, tak obecné zastupiteľstvo tu má za to, že je to v súlade so zákonom úplne automaticky, ale evidentne to nefunguje. Už nevieme, ako my ako orgán obecné zastupiteľstvo, čo máme urobiť preto, aby sme mali istotu, že to je v súlade so zákonom. Takéto veci, že my niečo schválime a nakoniec aj tak je to v rozpore so zákonom, či to je rok 2011-13, ale už je to aj 2015, boli tu aj tieto teraz prevody pozemkov, ako to my máme ovplyvniť. My ako nemusíme mať také právne vedomie, ale ide tu o to, že dôverujeme obecnému úradu, že pripraví podklady v súlade so zákonom. A evidentne tu niečo nefunguje, ale platíme si právne služby, aby toto bolo všetko v poriadku. Tak ako teraz mi to nejde do hlavy, prečo to je stále tu je niečo v rozpore so zákonom. A namiesto konštruktívnej debaty pani starostka chrlí všetko na prokuratúru a teda sa to všetko ruší. Čiže ja som toho názoru, že konštruktívna debata je to, že keď máte pocit, pani starostka, že aj niektoré uznesenia nami navrhované, máte pocit, že sú v rozpore so zákonom, tak prečo si nesadneme k tomu a nepoviete, ja mám pocit, že to je v rozpore so zákonom, zmeňme to, alebo obmeňme to, dajme to ináč, alebo sa opýtajme nášho právnika, vy automaticky to dáte na prokuratúru a teraz čakáme mesiac, dva, tri a zdržuje nás to a nič nevyriešime. Čiže mne toto nepríde ako konštruktívne. No mne zase nepríde táto vaša poznámka konštruktívna. Nakoľko vy všetky uznesenia prijímate na zasadnutí obecného zastupiteľstva, nie sú prerokované ani na pracovnej porade, vždycky doplňate programy rokovania, čiže my podľa tohto rokovacieho poriadku, ktorý sme už v roku 2015 hovorili, že nie je v súlade so zákonom, bol spracovávaný poslancami, takže my sa snažíme dávať všetky podklady dopredu, pokiaľ to ide, samozrejme, a vy, poslanci, týchto bodov programu zaraďujete na zasadnutie obecného zastupiteľstva bez toho, že by sme si sadli k tomu. To iba k vašej otázke. Čo sa týka, akože sa čudujete, pán prokurátor zrušil tieto zásady hospodárenia nielen v našej obci. Je to vo všetkých obciach, ktoré kontroloval doteraz. Ďalšie obce samozrejme majú z toho tiež, nie že strach, ale teda za to uši o celom okrese, že sa teda tieto zásady hospodárenia rušia. Tieto zásady hospodárenia, ktoré sme my prijali v roku 2010, boli vypracované právnou kanceláriou a ďalšie, ten dodatok číslo 1, bol takisto vypracovaný právnou kanceláriou, s ktorou sme teda toto konzultovali. Na vtedajšiu dobu si dovolím povedať, že proste takto tie zásady boli konštruované. My sme na základe toho, aby sme došli k tomu, aby sme obhájili vlastne cenu toho pozemku, ktoré teda v tohto čase pán prokurátor napadá, my sme vtedy dali vypracovať znalecký posudok na tie pozemky na Tomko, či sa to už týkalo predaju, alebo aj prenajmu. Čiže my vtedy sme vlastne boli v takej štádiu, že vlastne sme nemohli prehrať žiaden súdny spor, aj keď tie ceny pozemkov boli dosť veľké na vtedajšiu dobu, ale nie sú vlastne ani na terajšiu dobu. Čiže tu ani pán prokurátor nenapádal cenu, on proste v budúcnosti, ako uvidíme, budeme každú žiadosť posudzovať individuálne. To sa malo už predtým, nielen ide o to, že pokiaľ bolo niečo v roku 2010-11, už aj nejaké platné právne úpravy sú iné, aj za 3 roky treba toto sledovať a aktualizovať potom. Keď hovoríte, že v tom roku to bolo v súlade so zákonom, a teraz... Ja nepovedám, že to bolo v súlade so zákonom, ja hovorím, že to bolo vypracované na základe konzultácie s právnou kanceláriou. No tak potom človek má za to, že to je tak, že to je v súlade so zákonom. Ja už potom neviem, kedy to má byť v súlade so zákonom. Keď už sa to aj s právnou kanceláriou rieši, tak čo už si potom? Čo má ešte obecné zastupiteľstvo pre to urobiť? To takto vyzerá, že obecné zastupiteľstvo všetko schvaľuje v rozpore so zákonom, ale podklady pripravuje obecný úrad.
V podstate my sme poslanci pochopili, o čo tu išlo, či išlo pánovi prokurátorovi. Tieto zásady a podobné veci sme už tu viacejkrát nadhodili a riešili. Akrát to, že právne služby nevyužívame tak, jak by sme mali využívať. Práve na takéto veci. Všetky tieto úpravy si vyžadujú určitú aktualizáciu v čase, takže na toto právne služby nevyužívame tak, jak by sa zišlo. Ak dovolíš, ja vstúpim do toho. Pripravujeme zásady hospodárenia s tým, že vlastne už bez dodatku všetko bude v jedných zásadách. Pripravuje sa to na súčasný stav, takže keď zapracujeme všetky, odsúhlasíme si všetky tieto námietky pána prokurátora, tam tak budú predložené obecnému zastupiteľstvu a myslím si, že v prvom na pracovnej porade by sme mali s nimi pracovať. Ďakujem pekne, len krátko k tomu, lebo otázka smerovala teda na mňa. Chcem povedať, že ide jednak tá otázka sa týka teda dokumentov, ktoré sú staršie. Tu bolo povedané, pán poslanec to vystihol. Že jednoducho, a to je otázka skúseností, by som povedal, že takmer v každej samospráve, že nie je buď kapacita alebo priestor na to aktualizovať staršie dokumenty. A tým vzniká veľký čas prípadov porušenia zákona plynutím času, ja tomu hovorím. Takže tie časy, tie okamihy schválenia tých uznesení jasne napovedajú tomu, že ten čas uplynul a tam vznikol ten problém. Pokiaľ ide o ten samotný postup, môžem povedať, že podobné porušenia sa dopustilo aj nemenované mestské zastupiteľstvo napríklad. Čiže vo vzťahu postupu pri schvaľovaní majetku obce. No, takže nedá sa povedať, že je to otázka len o takých alebo iných obcí, jednoducho proste. To rozhodovanie v tom čase niekedy je poznamenané okolnosťami, niekedy je poznamenané časovým stresom a potom z toho vznikajú nedostatky, ktoré potom následne sa takým spôsobom môžu identifikovať, ako to bolo aj v tomto prípade. Ja si myslím, že je v záujme orgánov obce, spolupráce orgánov obce, aby akékoľvek dokumenty, ktoré sa prijímajú, majú dopad najmä na hospodárenie s majetkom obce, prípadne na iné dôležité otázky života obce, aby boli teda prerokované na poradách, pokiaľ teda nie je obecná rada, tak na poradách poslancov so starostom a ten priestor na to pripomienkovanie určite, pokiaľ svoje právne služby je. V tomto smere ten význam prokuratúry pri striktnej viazanosti zákonov o prokuratúre, keďže prokurátor rady nemôže podávať ani nepodávať, to nie je účelné, je ten, že akákoľvek previerková činnosť, ktorá bola vykonaná, bude realizovaná v konkrétnych oblastiach aj tento rok z okresnej prokuratúry Senica, tak má slúžiť na nápravu smerom do budúcna. Takže výrazný, proaktívny a teda výrazný moment činnosti prokuratúry je vo vzťahu k budúcej náprave a by som povedal, že to je tá najrýchlejšia možná a najmenej nákladná cesta, ako dosiahnuť určitý spoločný cieľ zákonnosti, spolupráce s obcami a orgánmi obcí. Takže v tomto smere môžem tomu za prokuratúru povedať len toto a verím tomu, že aj tie poznatky, ktoré tu boli, budú zužitkované v činnosti obecného zastupiteľstva nielen v tomto volebnom období. Ďakujem. Ešte pani starostka, ja sa rozlúčim. Ďakujem pekne za účasť, za slovo. Ak nie sú teda ďalšie otázky na mňa, ďakujem vôbec za zaslanie výpisu uznesenia, teda originálne uznesenie s tým 4 bodom. K tomu, čo som povedal k tomu programu, chcem len povedať, že už potom samozrejme zastupiteľstvo by si ujasnilo, ako to s tým programom potom teda schvaľovaním bolo. Ja som komunikoval teda nejaké stanoviska s pánom hlavným kontrolérom, ktorým sme riešili teda aj to upozornenie prokurátora a v tomto smere si myslím, že bude časový priestor buď na tomto alebo inom zasadnutí, aby sa s tým vôbec zastupiteľstvo vysporiadalo, aby prípadne došlo k prerušeniu zasadnutia kvôli zákazu vychádzania, ale to samozrejme sú len moje teraz otázky. Išlo mi tam naozaj o to schválenie tým kvórom, aby v tomto prípade nebola pochybnosť o tom, či bod programu bol schválený alebo nebol. Ak by tá pochybnosť bola, je možné prípadne o veci hlasovať opätovne, ale to už sú veci, ktoré ja nebudem zasahovať. Dávam ich do pozornosti len ako zo všeobecné poznatky z praxe činnosti obecných zastupiteľstiev a orgánov obcí ako takých. Ďakujem pekne ešte raz. Ďakujeme.
teda prerušiť, aby sme si to prebehli rýchlo, kým to tu ešte máme. Jak som to prejednal s prokurátorom, program ten základný, čo bol vyvlesený, akým počtom hlasom bol schválený? 6. Takže ten zverejnený máme nadpolovičnou väčšinou prítomných poslancov. Zmeny, koľko bolo hlasovalo za zmeny? Prvý, druhý a tretí bod zmeny. Zmen 6. Prvý bod, druhý, šesť a tretí, päť. Takže aj ten posledný bod treba nadpolovičnú väčšinu všetkých poslancov. Takže je spolne, takže všetky body boli prijaté. Čiže ten posledný. Aj ten posledný. Áno, lebo je tu nadpolovičná väčšina všetkých. 5 hlasov je na to 9. Všetkých, ale z 9 je všetkých a buď prítomných, ale... Není to trojpetinová väčšina, ale nadpolovičná väčšina. Takže keď je 9... A či všetkých, alebo prítomných? Nadpolovičná väčšina všetkých poslancov zmení. To je 5. To je 5. Áno, takže je to 5. Takže to vychádza. Takže... Čiže prešiel aj ten tretí? Áno, treba to schváliť a teda vyhlásiť, že boli prijaté teda všetky body, ak som sa tu... s ja pánom myslel, prokurátorom bavil. Ja, že všetky som myslel. A treba prijať, že teda... Dobre. Je prijatý zmenený všetky program. Zmeny treba prijať. Všetky zmeny. Lebo teraz budeme musieť pravdepodobne prerušiť, jak doporučil prokurátor, a budeme musieť pokračovať na inom zasadnutí s tým, že budú tie body, ktoré neboli prerokované, budú obsahom nového. A tie, ktoré sa prerokovali, už tam nebudú. Toho programu zasadnutia. Čiže ešte raz. Všetky body... Treba sa vysporiadať tým, že program bol zastupiteľstva prijatý a zmeny a doplnky tých troch bodov, takisto boli všetci prijaté. Treba to vyhlásiť, aby sme sa s tým vysporiadali, ako povedal prokurátor. Lebo tam nezaznelo potom to záverečné, že bol prijatý alebo nebol. Takže všetky tri body budú predmetom rokovania. Áno. Na dnešnom zasadnutí bol prijatý program tak, ako bol zverejnený a boli ešte prijaté tri dodatky, ktoré takisto prešli hlasovaním a boli schválené. Pokračujeme v rokovaní. Deviatý bod je to správa o kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra za rok 2020. Nech sa páči, odovzdávam slovo. Takže správa o kontrolnej činnosti za rok 2020. Predkladám obecnému zastupiteľstvu správu o kontrolnej činnosti. Hlavný kontrol v priebehu roka 2020 vykonával kontrolnú činnosť vyplývajúcu z príslušných ustanovení zákona o obecnom zriadení, o finančnej kontrole a audite, vznenie skorších predpisov. Kontrolná činnosť bola stanovená na základe plánov kontrolnej činnosti na prvý a druhý polrok. Boli schválené uznesením 104 a 211 z roku 2020. Kontrolná činnosť hlavného kontrola sa zamerala na hospodárenie s majetkom obce, hospodárnosť a účelovosť pri vynakladaní finančných prostriedkov vybraných položiek príjmov a výdavkov, dodržiavanie zákona o finančnej kontrole a audite, plnenie opatrení prijatých na nápravu nedostatkov zistených kontrolou hospodárenia, odstránenia príčin vzniku a plnenie navrhovaných odporúčaní. V prvom polroku hlavný kontrol v zmysle schváleného plánu kontrol mať vykonať kontrolu dodržiavania zákona číslo 211 z roku 2000 o slobodnom prístupe k informáciám a o zmene a doplnení niektorých zákonov. V subjektoch obecný úrad a základná škola s materskou školou Horský svätý Jur. Cieľom kontroly bolo preveriť dodržiavanie zákona o slobodnom prístupe im preveriť sprístupňovanie informácií. Kontrola bola plánovaná na druhý polrok roku 2019, vykonaná nebola, presunutá do plánu kontrol na polrok, prvý polrok roku 2020. V roku
2020 bola kontrola vykonaná len v časti 1A obecný úrad a v tejto časti spracovaná správa o výsledku kontroly bez zistených nedostatkov. Druhá kontrola mala byť interné predpisy štátu do obce. Kontrola vykonaná nebola, presunutá do plánu kontrol na prvý pol rok roku 2021. Komplexná kontrola zmluvných dodávateľov na vývoz všetkého odpadu v obci Borský Svätý Jur za roky 2019, 18 a 17. Z kontroly bola spracovaná len čiastková správa číslo 1. Z dôvodu zistených nedostatkov následne bola kontrola prerušená a nedokončená. V súlade s príslušnými ustanoveniami zákona o obecnom zriadení hlavný kontrolór spracoval správu o kontrolnej činnosti za rok 2019, odborné stanovisko k záverečnému účtu rok 2019, návrh plánu kontrolnej činnosti na druhý pol rok 2020, zúčastňoval sa na zasadnutiach obecného zastupiteľstva Borský Svätý Jur. V druhom pol roku, roku 2020, mal hlavný kontrolór v zmysle schváleného plánu kontrol vykonať kontrolu opatrení z predchádzajúcich kontrol, kontrola vykonaná nebola, presunutá do plánu kontrol na prvý pol rok 2021. Druhá mala byť kontrola dodržiavania zásad hospodárenia s majetkom obce pri prevode majetku. Kontrola vykonaná nebola, presunutá do plánu kontrol na prvý pol rok 2021. K dátumu 1.10.2020 prišlo výmene hlavného kontrolóra v obci Borský Svätý Jur. Do uvedeného termínu hlavný kontrolór od uvedeného termínu predložil obecnému zastupiteľstvu tieto materiály. Vyhodnotenie stavu a spracovanie stanoviska, návrh vo veci uplatňovania sistačného práva, vypracovanie stanovisko hlavného kontrolóra k poskytnutiu bezúročnej návratnej finančnej výpomoci z ministerstva financií v súvislosti v dôsledku pandémie ochorenia COVID-19, kontrola v uznesení 155, schválená jednorazová odmena vo výške 400 eur predchádzajúcemu hlavnému prokurátorovi spracovaný návrh na zrušenie uznesenia. Kontrola spracovania spracovanej správy z kontroly bežných výdavkov na čerpanie PHM spracovaný zaslaný podnet na okresnú prokuratúru v Senici pre podozrenie z naplnenia skutkovej podstaty trestného činu zneužívania právomocí verejného činiteľa, porušovanie povinností pri správe cudzieho majetku a konflikt záujmov. Ústavný zákon o ochrane verejného záujmu. Kontrola vyhodnotenie uznesení 241 a 250, zníženie disponibilnej čiastky starostke z terajších 5000 bez DPH na 1000 a predložený návrh na vyhovenie protestu prokurátora okresnej prokuratúry v Senici na zrušenie predmetných uznesení. Kontrola uznesenia číslo 11, schváleného obecným zastupiteľstvom na ustanovujúcom zasadnutí, týkajúci sa schválenia vyplatenia náhrady platu starostovi za nevyčerpanú dovolenku za rok 2017 v rozsahu 3 dní a za rok 2018 v rozsahu 27,5 dňa spolu 30,5 dňa v celkovej sume 3280,50 €. Spracovaný a zaslaný podnet na okresnú prokuratúru v Senici pre podozrenie z naplnenia skutkovej podstaty trestného činu zneužívania právomoci verejného činiteľa a trestného činu porušovania povinnosti pri správe cudzieho majetku. Vyhodnotenie a podanie správy k problematike zásielok pre obecné zastupiteľstvo v Božskom Svätom Jure upravené internou smernicou číslo 1 z roku 2020. Potom zo dňa 17.8. registrátorný poriadok článok 6 triedenia otváranie zásielok v súlade s ustanovením paragrafu 18 odstavec 1 písmena C zákona o obecnom zriadení skoší pre spracované stanovisko hlavného kontrolu k návrhu rozpočtu na rok 2021 s výhľadom na roky 2022 až 2023 s odporúčaním rozpočet schváliť spracovaný návrh plánu kontrolnej činnosti na prvý pol rok roku 2021 a účasť na zasadnutie obecného zastupiteľstva. Predkladám túto správu aj s návrhom uznesenia. Návrh uznesenia obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure po prerokovaní predloženej správy berie na vedomie správu kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra obce Borský Svätý Jur za rok 2020. Ďakujem. Ďakujem. Pán kontrolór navrhol prijať uznesenie. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. 7 poslancov hlasovalo za prijatie tohto uznesenia. A teraz poprosím pána
kontrolór, aby preniesol správu z kontroly poverenia zverejných podkladov z rozpočtu obce na rok 2021 až 2023. Prosím. Pani starosta bude, že pána kontrolóra, tak či pán kontrolór to povie, alebo pán to povie? No len nebolo to v programe, ja som vás požiadal, aby to bolo doplnené, ja to kľudne môžem akože prednesť. No, to je to lepšie. Takže správa o preverení zverejnených podkladov pripomienko môjmu konaniu rozpočtu obce na roky 2021-2023. Na základe podnetu občana bola vykonaná kontrola zverejnených podkladov k rozpočtu obce podanej 20. Predmetná teda osoba, ktorá podala podnet, podala 26.11.2020 starostovi obce pripomienku k návrhu rozpočtu, žiadala, aby sa v rozpočte obce na rok 2021 vyčlenili finančné prostriedky na realizáciu opravy cesty na Tomkoch. 26.11. dostala odpoveď od starostu mailom, že poslancov s pripomienkou oboznámi. 12.2.2021 na obecnej stránke zistili v časti rozpočet, že na začiatku, kde sa uvádza, kedy bol návrh rozpočtu zverejnený a ostatné, čo k tomu patrí, pri položke pripomienky je uvedená 0, takisto aj 0 vyhodnotených pripomienok, nakoľko bolo preukázané, že pripomienku k rozpočtu podala, upozornila na tento rozpor v uvedených údajoch, a to z dôvodu, aby do budúcna bolo vidieť, že občania sa tu o niečo snažia, nakoľko ústne sa to pripomína už niekoľko rokov. Zákon o obecnom zriadení uvádza, že obec zverejní návrh rozpočtu a návrh záverečného účtu najmenej 15 dní pred rokovaním. Po novele zákona o obecnom zriadení od 1. apríla 2018 sa zaviedlo pripomienkové konanie k návrhu rozpočtu. Ustanovenia paragrafu 6 odstavec 4 a 7 platia rovnako, čo znamená, že pripomienkové konanie k návrhu rozpočtu sa koná podľa ustanovení podľa ktorých sa koná pripomienkové konanie k vydaniu všeobecného záväzného nariadenia. Tu sú potom tie paragrafy. Na základe vyššie uvedených zákonov ustanovenie zrejme, že povinné zverejňovanie je dôležité z dôvodu, aby ktokoľvek mohol pred schválením rozpočtu všeobecne záväzného nariadenia záverečného účtu, ako aj o návrhu na vyhlásenie dobrovoľnej zbierky, podať pripomienky. Zákony týmto zaručujú účasť verejnosti, takže jednotlivé návrhy rozpočtu všeobecného záväzného nariadenia záverečného účtu, ako aj návrhu na vyhlásenie zbierky, sú zverejnené po určitú dobu, počas ktorej je k nemu možné podávať či už fyzická alebo právnická osoba pripomienky, ktoré sú následne predmetom osobitného rokovania so zástupcami obce a musia byť vyhodnotené v vyhodnotení pripomienok, ktoré je podkladom na rokovanie zastupiteľstva. Účelom takéhoto postupu je dosiahnuť čo najvyššiu kvalitatívnu úroveň prijímaného dokumentu tej, ktorej obce zákonodárca zároveň predpokladá, že poslanci obecného zastupiteľstva budú mať dostatočný časový priestor pred samotným rokovaním obecného zastupiteľstva oboznámiť sa nielen s návrhom jednotlivých predkladaných dokumentov, ale aj vyhodnotením pripomienok konania k nemu. Tento časový priestor je daný lehotou 3 dní pred rokovaním o jednom z predpokladaných dokumentov. Znenie zákona teda hovorí a stanovuje povinnosť vyhodnotiť pripomienky navrhovateľovi spolu s príslušnou komisiou, ak je zriadená. Vyhodnotenie obsahuje určitý obsah pripomienky, údaje o tom, kto predložil pripomienku, ktorým pripomienkám sa vyhovelo alebo nevyhovelo a z akých dôvodov. Zákonodárca ďalej stanovuje, že vyhodnotenie pripomienok bude navrhovateľom predložené poslancom obecného zastupiteľstva v písomnej forme. Kontrolou zverejnených podkladov k pripomienkovému konaniu som zistil predmetnej veci nasledovný stav. Návrh rozpočtu obce na roky 2021 až 2023 vyvesený 20.11.2020, zverejnený 20.11.2020, zverejnený na elektronickej úradnej tabuli 20.11.2020. Lehota na predloženie pripomienok návrhu rozpočtu do 30.11.2020. Osoba podala pripomienku k návrhu rozpočtu 26.11.2020 e-mailom starosta. 26.11. zaslal informáciu, že s pripomienkou oboznámi poslancov. Rozpočet bol schválený 14.12. uznesením
278, rozpočet zverejnený 15.12.2020 a vo zverejnenom dokumente je uvedené doručené pripomienky 0, vyhodnotenie pripomienok návrhu rozpočtu 0, vyhodnotenie pripomienok návrhu rozpočtu doručené poslancom 0. Záver, vykonanou kontrolou boli zistené uvedené skutočnosti a je zrejme, že k dátumu uplynutia lehoty pripomienkového konania 30.11.2020 bola podaná jedna pripomienka. Z podkladov od 7 poslancov obecného zastupiteľstva v Borskom svätom Jure bolo zistené, že pred schválením rozpočtu na roky 2021-2023 im predkladateľ rozpočtu nepredložil žiadne pripomienky a neobdržali vyhodnotenie zaslaných pripomienok v písomnej forme, ako to vyžaduje zákon. Bol teda porušený zákon o obecnom zriadení, a to ustanovenia paragrafu 6, odstavec 6 a 7. Predkladačom a navrhovateľom rozpočtu nebolo vykonané vyhodnotenie zaslaných pripomienok, ktoré by obsahovali stručný obsah pripomienok, údajov o tom, kto predložil pripomienku, ktorým pripomienkom sa vyhovelo alebo nevyhovelo a z akých dôvodov. Porušeniu vyššie uvedených ustanovení zákona došlo aj tým, že vyhodnotenie pripomienok nebolo v písomnej forme predložené poslancom najskôr 3 dni pred rokovaním obecného zastupiteľstva o návrhu rozpočtu. Na základe zistených a uvedených skutočností predkladám správu o zistených porušeniach zákona poslancom obecného zastupiteľstva v Horskom svätom Jure. Oznamovateľ bol informovaný o spôsobe vybavenia podnetu. Povinná osoba v zastúpení štatutára a príslušný zodpovedný pracovník mohli podať do 22.2.2021 doplňujúce informácie, námietky. V termíne do 22.2. neboli podané námietky ani doplňujúce informácie. Vzhľadom k uvedenému som predložil aj návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo v Horskom svätom Jure pro prerokovanie predloženej správy berie na vedomie správu o preverení postupu pripomienkového konania k rozpočtu obce na roky 2021-2023. Ďakujem. Ďakujeme. Pán kontrolór predložil návrh uznesenia. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. 7 poslancov hlasovalo za prijatie tohto uznesenia. Pani starostka, nechceli ste sa vyjadriť k tomu? Tomuto, čo povedalte, alebo čo zistil pán kontrolór? Pán kontrolór. Ja som pánovi kontrolórovi poslala svoje stanovisko. A nakoľko sme ani nemali finančno-rozpočtovú komisiu a mali sme iba pracovnú poradu, takže my sme už pred rokmi dávali do návrhu rozpočtu na túto cestu, keď sme mali vypracovaný vypracovanú cenovú ponuku. Obecné zastupiteľstvo, neviem, či po zvážení, že tá cesta nie je ešte v takom dezolátnom stave, vtedy sa jednalo, bolo do rozpočtu daných 11 000 eur navrhnutých a poslanci z tejto sumy 5 000 eur odobrali, čiže za tú sumu sme chceli finišérom urobiť cesty od Lipy a od Kaplnky až po dom pani Dufekovej, a takže potom sa to nerealizovalo. Vždycky je možnosť dať tu po zvážení a skontrolovaní týchto pripomienok zmeniť rozpočet, pretože v dnešnej dobe treba aj s tými cestami niečo robiť. Treba si uvedomiť, že by sme mali už obec má v majetku aj všetky poľné cesty. Treba sa zamyslieť nad tým, aj ktoré cesty sú v nevyhovujúcom stave v Borskom svätom Jure. Už toho času po dvojročnom nerobení výtlkov sú značné výtlky, ktoré toho času monitorujeme, meriame ich, a aby sme vedeli predložiť obecnému zastupiteľstvu finančné prostriedky. Samozrejme sme si vedomí toho, Dušan tu spomínal cestu pri bytovke 753 a samozrejme aj občanom, s občanmi sme hovorili cestu k Hromkovičom. Tam tá cesta je v značne zlom stave, ale treba si uvedomiť, že aj
keď sa tá cesta bude robiť, treba ju robiť už aj s nejakým lôžkom, alebo teda iba kozmeticky. To už je na obecnom zastupiteľstve. To je dobre stanoviť si priority, že ktoré cesty sú najdôležitejšie momentálne, ktoré najviac občania využívajú. Samozrejme, ja evidujem aj požiadavku Peťa Vlka, ktorý takisto jedná sa o polnú cestu. Mám to v evidencii, že tam tiež treba k tým jeho pozemkom urobiť cesty. Takže, čo sa týka ciest... No, pamätáš si, Peter? No, to je ešte niekoľko. Áno. Ja vám do toho vstúpim, ale ja som nerozoberal obsahovú stránku tejto veci. Ja chápem, hej. Ja to, čo vy ste mali odpovedať občanovi a ste mala vyhodnotiť, či áno alebo nie, a mali ste to následne predložiť poslancom a tí poslanci mali byť o tom oboznámení a potom to malo byť zverejnené. Obsahovú stránku ja som vôbec neriešil tejto veci, keď to tu aj hovoríte. To je zase iná časť. Dobre, ďalším bodom programu je prerokovanie platu starostu. Nech sa páči. Je tam tá správa o kontrole nakladania. No. Skúsme toto uznesenie, ani bežala lehota, to môžem potom alebo na ďalšom zasadnutí. Teda. Dobre. Tak k tomu bodu, prerokovanie platu starostu obce. Mám tu pripravenú dôvodovú správu, ktorú z dôvodu jej dĺžky nebudem tu asi celú čítať. Poprosím ju potom dať ako prílohu k zápisnici. Rozoberala som tu dôvody, prečo navrhujem prerokovať plán starostu. Jedná sa tu o určité veci, ktoré sme nedotiahli do konca, kde vôľa zastupiteľstva niekde jednoznačná a nie to dotlačiť do nejakého zdarného konca. Navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo obce Borský Svätý Jur určuje s účinnosťou od 1. mája 2021 plat starostu nasledovne. Základný plat starostu vypočítaný v súlade s paragrafom 3 odsek 1 zákona číslo 253 z roku 1994 zbierky zákona o právnom postavení a platových pomeroch starostov obcí a primátorov miest v znení neskorších predpisov. Prosím? To už bol návrh uznesenia. Áno, pani Hromkovičová prečítala návrh uznesenia. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. 5 poslancov hlasuje za prijatie tohto uznesenia. Zdržal sa? 2 poslankyne sa zdržali. Ďalším bodom programu je správa. Ona... Nebolo vyhodnotené to uznesenie. Či bolo prijaté, alebo nebolo prijaté. Čo som povedala, že 5 poslancov bolo za prijatie tohto uznesenia, 2 poslankyne sa zdržali. Uznesenie je prijaté. Ďalšou správou je tu správa o kontrole nakladania s majetkom obce. Nech sa páči, pán kontrolór. Už to mám otvorené. Tak bola vykonaná kontrola nakladania v majetku obce, kúpa asfaltovej zmesi, faktúra FT 402 z roku 2020. Na základe rôznych podnetov a dopytov som sa na to pozrel. Podľa objednávky a zverejnených údajov
malo byť starostom dňa 16.10.2020 u firmy Dopravia objednaná studená obalová zmes, 1 tona vrecia, asfaltová emulzia DP-0/8 emulzia C65 200 litrov. Celková suma vrátane palety 563,76 eur. Dátum dodania tovaru uvádzaný 31.10.2020. Objednávka bez dopravy. Faktúra uhradená v sume 581,76. Predmetný materiál bol zakúpený na opravu cesty pred vstupom do objektu družstva v časti obce Húšky. Tam som prikladal aj fotografie, aj doklady. Na dokladoch od spoločnosti Dopravia Drieňova 27 Brasilva však uvádza termín objednávky 6.10.2020 a tovar vyskladnený 7.10. Materiál prevzal pracovník obecného úradu na vozidle s evidenčným číslom Sonia Emil 462 Dušan Jano. Obec vozidlo s uvedeným evidenčným číslom nevlastní. Kontrolou bolo zistené, že objednávka bola vystavená 6.10. a nie 16.10. a faktúra bola vystavená 7.10. s rovnakým termínom splatnosti. Uhradená bola až 12.10. Tu je potrebné uvieť, že faktúra bola zaplatená 5 dní po termíne splatnosti. Preverením účtovničky obecného úradu nebolo zistené uplatnenie sankcií zo strany dodávateľa za uhradenie faktúry po termíne splatnosti. Je tu zjavný rozpor v údajoch vzniku jednotlivých operácií uvedených na účtovných dokladoch od firmy a zverejnených obcov. V termíne objednávky je rozdiel 10 dní a v termíne dodania tovaru 24 dní. Došlo k porušeniu zákona o účtovníctve 431/2002 paragraf 8 odstavec 1, podľa ktorého účtovná jednotka aj obec je povinná viesť účtovníctvo správne, úplne, preukazateľne, zrozumiteľne a spôsobom zaručujúcim trvalosť účtovných záznamov. Z uvedených dokladov vyplýva aj porušenie zákona 211 o slobodnom prístupe k informáciám, nakoľko povinná osoba zverejní objednávku do 10 pracovných dní od vyhodnotenia objednávky a do 30 dní od zaplatenia faktúru. Objednávka bola zverejnená 23.10. a mala byť zverejnená 16.10., teda 7 dní po zákonnom termíne a faktúra vystavená 7.10., zaplatená 12.10., zverejnená mala byť 11.11., ale zverejnená bola až 1.12., čo je 20 dní po zákonnom termíne. Vyššie uvedené skutočnosti preukazujú nedostatočné overovanie finančných operácií štatutárom. V zmysle platnej právnej úpravy orgán verejnej správy overuje súlad finančnej operácie alebo jej časti v skutočnosti uvedených v paragrafe 6 odstavec 4 a odstavec 3 zákona 357/2015 o finančnej kontrole a tak ďalej. Finančná kontrola je súhrn činností zabezpečujúcich overenie hospodárnosti, efektívnosti, účinnosti a účelnosti finančných operácií. Potom sú tu rozobrané jednotlivé paragrafy. Vzhľadom na ďalšie skutočnosti bolo zistené, že bolo nehospodárne nakladanie s majetkom obce a postup v rozpore s viacerými zákonmi. To je zákon o obecnom zriadení, paragraf na hlajme 8, majetok obce, zákon 138/91 zbierky o majetku obci. Zakúpený materiál nebol zaevidovaný na sklad, čo je v rozpore s platnou právnou úpravou a nespotrebovaný ostal bez náležitej evidencie a kontroly v priestoroch iného podnikateľského subjektu, objekt družstva v časti obce Húšky. Je tu zobrazené fotografie k tomu. Ostalo tam 11 balíkov zmesi a paleta. Jeden balík má váhu 25 kg a cena za tónu je 400 eur bez DPH. Váha 11 balíkov je 275 kg a cena 110 eur bez DPH. Údaje od spoločnosti Dopravia. V zmysle platnej právnej úpravy stavený materiál na opravu a údržbu je potrebné evidovať na sklade postupom a spôsobom účtovania zásob v rozpočtových organizáciách a obciach sa zaoberá paragraf 35 a 38 opatrenia Ministerstva financií Slovenskej republiky z 8. augusta 2007. Tam sú čísla, nebudem to čitovať. Rozpočtové organizácie účtujú obstaranie a úbytok zásob spôsobom. Zase je to tu všetko rozobrané, pre krátkosť času to skrátim. Poslanci presne tie správy majú. Tým istým spôsobom sa materiál nakupoval aj v roku 2017-18. Nevedie sa žiadna evidencia, kde bol materiál spotrebovaný a či zostal. Pred opravami sa nerealizuje ani výkaz, výmer. Jedná sa o položkovité vyjadrenie jednotlivých operácií, stavebných a montážnych prác v merných jednotkách, metre.
kubické štvorcové metre, kusy, kila, prípadne súbory, hodnoty a tak ďalej, vyplývajúcich z zámeru, či už z opravy alebo iných prác. Spracovanie výkazu výmeru minimalizuje riziko, že by niektoré práce boli vynechané alebo sa objednalo nadbytočné množstvo materiálu, ktoré ostane nespotrebované a boli mu nehospodárne umŕtvené verejné prostriedky, ako sa to stalo v tomto prípade. Záverom tu bolo, že vykonanou kontrolou boli zistené nedostatky, došlo k porušeniu jednotlivých zákonov, účtovníctve, slobodnom prístupe k informáciám finančnej kontrole, audite, majetku obcí, obecnom zriadení, opatrenie ministerstva financií a tak ďalej, povinnej osobe v zastúpení štatutára, príslušným zodpovedným pracovníkom, bolo uložené do 6.3. podať prípadné námietky, doplnenia, informácie a návrhy. Nebolo tak učinené, beží tam ešte ďalšia lehota do 15.3. Prijať opatrenia na nápravu zistených nedostatkov, odstranenie príčiny vzniku a predložiť písomný zoznam týchto opatrení a predložiť aj písomnú správu o splnení opatrení a príčiny vzniku, určenie zamestnancov zodpovedných za nedostatky, ktoré boli zistené kontrolou. Povinná osoba v stanovenej lehote, ak som už povedal, nepodala písomné. To je v skrátenej forme a predkladám teda aj návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo v Horskom Svetom Jure po prerokovaní predloženej správy berie na vedomie správu kontrole nakladania s majetkom obce kúpa asfaltovej zmesi faktúra FD 402/2002. Keď k tomu ešte niečo máte, prípadne môžete doplniť v prípade, že sa z môjho pohľadu javí, že by to malo byť preskúmané inými orgánmi, ja to posielam aj bez toho, že by ste to určili. Keď máte potrebu, že treba to skúmať ďalej a vydáte doplňujúce k tomuto návrhu uznesenia, učiním tak, ale myslím, že škoda je tam malá a neviem, či sa s tým niekto bude zapodievať, ale treba odstrániť tie nedostatky, lebo toto evidovanie asfaltovej zmesi sa vzťahuje aj na odevy, aj na benzín. Keď sa nestá materiál, ktorý sa nespotrebuje v daný deň, musí sa prijať na sklad. Čiže malo by sa buď kúpiť len toľko, čo spotrebujem, alebo musí byť evidovaný na sklade a s klasickým spôsobom výdaj podpíše kto, kedy, koľko zobral. Takže to plyne z tej kontroly. Ďakujem. Ďakujem. Najprv príjmime to uznesenie. Pán kontrolór navrhol prijať uznesenie. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. 7 poslancov hlasovalo za prijatie tohto uznesenia. Môžete sa vyjadriť tomu, prosím, a za čo to funguje, keď sa takéto niečo nakupuje? Doteraz vždycky sa nakupuje tak, že sa to účtuje do spotreby. Podľa zákonov malo by, neviem, a zatiaľ žiadna obec nevedie stav zásob, čiže účtovať cez zásoby. Všetko takéto drobné majetky, takéto drobné veci sa účtujú do spotreby, čiže obce si robia smernice na účtovanie drobného hmotného majetku, aby sa to účtovalo i hneď do spotreby, čiže na to sú príslušné účty. Čo sa týka konkrétne tejto veci, bolo to v tom období, keď sme nemali Piaggio, čiže poľnohospodárske družstvo nám doviezlo túto zmes. Robila sa vždycky doteraz, podotýkam, aj o tom som informovala poslancov, že keď sme robili výtlupky, tak sme to robili naraz, vyrezala sa cesta, urobili sa výtlupky. Teraz sa to urobilo tak, že teda kúpili sme proste menšie množstvo sa nedá, jak jedna tona kúpiť a 200 litrov tej emulzie. Takže spracoval sa výtlk, uložilo sa to v poľnohospodárskom areáli, kde teda dodnes je tento materiál. Nejde o žiaden ukradnutý materiál, ide o to, že potom, lebo teraz, keď ideme sadiť stromky, tak sme tieto práce prerušili a bude sa pokračovať na Húškoch po výtulkoch. Ale my tam máme aj svoje priestory na Húškoch. Prečo to je na družstve? U koho to je na družstve? Bospor Agro, poľnohospodársky podnik. A prečo oni to majú, že u seba na družstve? Či to je náš majetok, je to za naše peniaze kúpené? Prečo to nemáme my vo svojich priestoroch? My máme na Húškoch priestory.
Áno, máme tam priestory. Hej. Prečo ste to tam nedali napríklad, aby sme to mali pod kontrolou my ako obec? Teraz si z toho môže hoci to brať alebo čo? Alebo to nie je pod kontrolou, jednoducho to sa mi nezdá nejaké hospodárne nakladanie? To není, tu vôbec nejde o nehospodárne nakladanie. Sme radi, že to tam môže byť. Emulzia je v priestoroch takých, že kde nemrzne. Takže tu ide o to, že nám to dovolili tam uskladniť. Samozrejme, podotýkam znovu, že vždycky, keď sme robili výtoky, robili sme ich naraz. Vždycky sa viacej vyrezala cesta, proste spotreboval sa vždycky ten materiál, ktorý sme mali. Už minule som vás upozorňovala, vždycky sme robili výtoky iným spôsobom. Nakupovali sme horúcu asfaltovú zmes, ale nakoľko už v Moravskom Svetomiane slovo asfalt nefunguje, takže riešime to nákupom tejto studenej zmesi. Nech sa páči. Tento materiál bude použitý iba na výtoky na húškoch? Áno. Áno, na húškoch je tam tiež značné množstvo výtokov, hlavne okolo toho mostíka tam. Dobre, fajn. Kedy sa opravia výtoky u nás? Tak, jak som pred 10 minútami hovorila, teraz monitorujeme všetky výtlky, meráme ich, aby sme vedeli, koľko finančných prostriedkov obec bude potrebovať. A samozrejme, môže to byť aj stavebná komisia, môže sa určiť, kde sa to bude prednostne robiť. Akože vždycky, keď sa robia výtlky, musím upozorniť, že veľké výtlky sú pri jednote a ďalší dosť nebezpečný výtlk je odbočka k tej predajni Disko, čo bola, kedy bola. Tam pred Baláž, kde bývali Baláži, tam je dosť nebezpečná jama. Pán kontrolór upozorní, že takto sa to robilo aj predchádzajúce roky. Ne, on iba upozornil, že takto sme nakupovali. Takto sme nakupovali a asfaltovú zmes a bola vždy uložená na húškoch? Nie, to pán kontrolór ani nepovedal. On povedal, že sme v dopravi nakupovali zmes, tá bola použitá na ceste pri fare. Lebo z toho mi vyplýva to, že tá zmes je v podstate uložená v súkromnej firme, ktorá by má pod kontrolou. Není to pod kontrolou, je to... Alebo v podstate je to mimo našej kontroly. Že není to zavidované v majetku, o toto ide, mňa obsahová stránka nezaujíma. Zákon stanovuje postup, keď sa nakúpi, nespotrebuje ma to ísť do zásob. A keby sa na to nedošlo, lebo sme na to neboli upozornení, to vie, ak by to skončil ten materiál. O to ide, o nič iné. To je to, že není to zavidované v majetku obce. To som hovorila, máš pravdu, že práve teraz obce... Pravdepodobne sa to použilo a takisto není žiadna dokumentácia alebo niečo, kde sa to použilo, kto to použil, koľko, ako, na čo. S tým pracujú iba naši pracovníci. To je vaše tvrdenie. No jasne. A prečo nesedia tie dátumy, objednávka, dodanie, cena, taká bola predtým, potom je iná? Prečo to tam nesedí? Keď sme tento materiál objednávali, bolo to 6.10. S tým, že Martinka do účtovníctva zaevidovala tú objednávku 16.10. Čiže ja som napísala objednávku a do účtovníctva ona prehráva túto objednávku. Čiže tam nastala... Áno, tam je ten časový posun. Áno, počkaj, no, nech sa páči. Môžeme ďalej? Áno. Dobre, ja by som sa chcela spýtať, máme tu zákon o separovaní odpadu, biologickom odpade a podobne, ako sme sa posunuli v tejto veci. Áno, je tu zákon, hej, ale budeme sa musieť dohodnúť, ako budeme tento odpad likvidovať. Máme nejaký návrh? Sú návrhy buď teda s vedrami, kde teda sa porušuje prijatá vyhláška, alebo kompostérie. Pretože všetky spoločnosti, ktoré ponúkajú tieto služby, dávajú do dediny treba jeden veľký kontajner, ktorý sa buď dá na zberné miesto, alebo na ktorékoľvek iné.
Občania k tomu majú ďaleko, čiže musia chodiť s tými vedierkami a vylievať tento odpad do pristavených nádob. Občan by nemal mať proste viac ako 15 krokov k tejto nádobe. A to potom v tým prípade sa už nedá splniť. Ja mám taký návrh, mám to z jednej obce, ktorej to funguje veľmi dobre. Čiže nákupom kyblíkov alebo tých nádob, o ktorých sa bavíme, ktoré, koľko máme domácnosti v Jure? Asi 500. Dobre, keď to zrátam, ten kyblík stojí bez DPH okolo 3 eur. Áno. Krát 500 to máme 105 500 eur, že? Plus sáčky do toho na rok okolo 3 eur stojí 10 kusov. 30 kusov, 10 litrových, tak to je tak 4,5 eura na rok, lebo keď bereme, že každý týždeň. Funguje to tak, že tento kyblík sa vynáša raz týždenne. Tá veľkokapacitná nádoba, mám to zistené, 1100 litrová stojí 240 eur, 660 litrová stojí 200, to sú kontajnery, potom sú teda aj menšie za 32, okolo 240 litrové. Čiže suma sumárum, keby sme to zrátali, vychádza to okolo 3000 eur na celú obec, aj s veľkokapacitným kontajnerom, aj s tými kyblíkmi. Vývoz sa zabezpečuje tak v tých obciach, o ktorých teda hovorím, že zamestnanci obecného úradu raz do týždňa proste je dohodnutý termín, že raz v stredu všetci ľudia, ktorí tieto kyblíky majú, tie sáčky vyložia pred dom, zamestnanci obecného úradu prejdú všetky tieto ulice, pozbierajú to a zlikvidujú to, vyhodia to už s tým sáčkom, ktorý je samozrejme rozkladateľný priamo na zbernom dore v kontajneri. Čiže toto je podľa mňa veľmi jednoduché riešenie. Áno, je, takáto možnosť je, preto hovorím, že máme už viacero spoločností, ktoré nejak takto odvážajú odpad. Ide o to, že najdrahšie na tom je vlastne ten vývoz toho väčšieho kontajneru, či už je to 1100 litrový, alebo môže byť aj väčší. Najdrahšia na tom bude pokuta, ktorú potom dostaneme. Ja by som vám ešte upozornil na jednu skutočnosť, neviem, ak ste si naštudovali všetky materiály, ale teraz vám niečo prečítam. Nakladanie s biologicky rozložiteľným kuchynským odpadom z domácnosti obecne zabezpečuje vykonávanie triedeného zberu biologicky rozložiteľných kuchynských odpadov z domácnosti. Uplatníme si výnimku paragraf 81 odstavec 21 písmena B zákona číslo 79/2015 o odpadoch, na základe ktorej obec preukáže, že 50% obyvateľov kompostuje vlastný odpad. To máme v našich systémoch nakladania s odpadom a my sme si tú výnimku uplatňovali celé roky a je to tu na triedený zber v Borci. Pred sebou mám ten dokument. Neviem, či ho máte vy, alebo ja. Na základe čoho sme postupovali a teraz robíme výpočty, keď sme si celé roky uplatňovali tú výnimku. A teraz zase ideme do toho dávať peniaze, tak jak je to potom s tom výnimkou? To sú nepravdivé informácie uvedené. Nie, my sme uplatňovali túto výnimku, pretože sme, ale doteraz to bolo povolené, takto uplatňovať výnimku. A na základe čoho sme vyhodnotili, že 50%? Potom potrebujeme o 50% menšie náklady, teda keď u nás sme si to už uplatňovali. No viete, ono je to tak, že keď nakúpite tieto kompostéry, tak potom ich chce každý, len či ich každý využíva. My sme zisťovali, kto doma kompostuje. Ja som nedošiel k žiadnym štatistikám. To som sa k tomuto dostal na základe tej prebiehajúcej kontroly k tým odpadom. A toto tam všetko bolo uvedené a teraz, jak prichádza toto náradu, tak teraz neviem, podľa čoho postupujeme. Tam si uplatňujeme výnimky, lebo to máme zdokladované, žiadne doklady k tomu nemáme. A teraz budeme zase ďalšie prostriedky na to vynakladať. Tak jak je to teda s tým? A posielali ste to aj do, tuším, Senice na ten úrad, že ako prebieha toto. Tam mám tie podklady. Takže niekde sú nepravdivé informácie, teraz neviem. Jak budeme postupovať? Čo sa týka tohoto biologicky rozložiteľného odpadu, kde by som navrhoval, aby sme toto riešili, dáme poduky, ktoré máme, čo Zuzana navrhla, ono je to zrejme jedenkrát do mesiaca odvoz, čiže je najlacnejší, lebo tam, kde sa vyváža dvakrát do mesiaca,
Samozrejme, poukazujem znova na tú vykonávaciu vyhlášku, ktorá teda hovorí, že ten občan by nemal mať ďalej 15 krokov od svojho bydliska na vyviesť tento odpad. Myslím si, že s týmto sa ešte bude vláda zaoberať, ale toto by som riešila na pracovnej porade. Je dobré, že teda poslankyňa navrhla takéto riešenie, evidujeme to, ale stretneme sa na pracovnej porade, dajme všetci to, čo máme my už zozbierané a môžeme rozhodnúť, ako budeme postupovať. Ale teraz by som pokračovala v programe. Ale takto myslela Zuzka, že dobre, však to je sa to bude vykladať pred dom a to je tých 15 krokov zabezpečených, že jednoducho tí ľudia to dajú pred dom v určité dni, ale to je zase o zvyku. Len tu ide o to, že kým sa toto všetko riešilo, tak roky dozadu už hovorilo ministerstvo životného prostredia, že toto dojde do zákona. A tam hovorili o tých kompostéroch. Keď sa obec preukáže, že kompostuje a má svoje kompostovisko, nebude tento bioodpad vôbec riešiť. Lenže my sme ani toto nezabezpečili. Podľa mňa toto je jednoduchšie, pretože väčšina domácností kompostuje. Tie kompostéry, keby sa nám niekde podarilo zohnať a vytvoríme si na svojom pozemku niekde kompostovisko, ktoré bude mať samozrejme nejaké pravidlá, tak nemusíme toto riešiť. Každý si to nechá doma, alebo... Niekde som sa dočítal, že do ročného počtu 10 tón netreba na to nejaké zvláštne povolenie ani nič pri tomto komunálnom odpade alebo bioodpade. Áno, to je do... Dobre, ak dovolíte, tak ešte by sme prešli k žiadosti pána inžiniera Lukáša Mateoviča, ktorý tu má žiadosť o súhlasné stanovisko k zmeneniu obecnej cesty. Na pracovnej porade sme sa touto žiadosťou zaoberali. Ide o vydanie súhlasného stanoviska k zmeneniu obecnej cesty, parcelné číslo 14197. Je to register C, druh zastávaná plocha a nádvorie, ktorý je vo vlastníctve obce a časť parcely 14201 a 14203 v obci Borský Svätý Jur pre účely plynulého prechodu a prejazdu k pozemkom žiadateľa vydania stavebného povolenia a kolaudácie k stavebným pozemkom na parcele číslo 14293, 14295 a 14300. Iniciatívne by som tiež spevnil cestu k pozemkom, kde už boli vydané stavebné povolenia 14204/5432 majiteľmi Marčinová, Bednár, Pacovský, Antalková s Pečimonom, Celári, Celáriová. Spevnenie cesty bude v rozsahu šírka 6 metrov podľa geodetického zamerania, v hrúbke minimálne 10 cm. Podľa predloženého nákresu. Použije sa tu certifikované cestné kamenivo do podkladových vrstiev, a to frakcie 063 z kameňolomu Sološnica od firmy Alas. Následne bude kameň uvalcovaný cestným valcom. Predpokladané náklady sú 6-7 tisíc, ktoré teda bude znášať žiadateľ. Aby neprichádzalo v budúcnosti k vyjazdeniu iného úseku, ako je cesta uvedená v katastri, zameranej cesty bude realizované geodetom, vytyčovacím plánom a vyznačené v teréne plastovými cestnými smerovníkmi, ktoré budú lemovať smer cesty. Uvedená žiadosť bola preposlaná aj poslancom. Na pracovnej porade sme o tejto žiadosti hovorili. Takže má niekto nejaké pripomienky k tejto žiadosti? Máme pripravené uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure po prerokovaní schvaľuje spevnenie obecnej cesty parcela registra C číslo 14197, druh zastávaná plocha a nádvorie, uvedené na liste vlastníctva 10883 a časť parcely registra C
číslo 14201 a číslo 14203 v obci Borský Svätý Jur pre účely plynulého prechodu a prejazdu k pozemkom žiadateľa a vydania stavebného povolenia a kolaudácie k stavebným pozemkom parciel registrácie číslo 14293, 14295 a 14300 a k pozemkom, ktorým už boli vydané stavebné povolenia parcely registrácie číslo 14204/5, číslo 14204/4, 14204/3, 14204/2, žiadateľovi inžinierovi Lukášovi Mateovičovi, bytom Znievska 1, Bratislava. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. 7 poslancov hlasovalo za prijatie tohto uznesenia. Neviem, či sa budeme zaoberať na nasledujúcej pracovnej porade. Ide o vymenovanie predsedu finančno-rozpočtovej komisie, nakoľko pán poslanec Peter Holubek sa vzdal predsedníctva a vzdal sa aj mandátu poslanca. Čiže... Na poradu to skončí. Dobre. A ide o sadenie duba, kedy došlo v sobotu o 9. hodine, bol dovezených 16 800 sadeníc. Ide o to, aby sme tieto stromky vysadili. Kde ich máme? Sú na družstve zakopané. Kde na družstve? V areáli poľnohospodárskeho družstva. Húšky? Nie, Borský Svätý Jur. Tu na družstve sú zakopané? No, nevedela som, kde týchto 16 800 sadeníc mám dať. Lenže on povedal, že ja to doveziem, keď sa to pôjde sadiť, lebo že je to citlivé, aby to ne... Však práve je to zakopané, je to poliaté, takže aby tieto stromčeky nevyschli, tak ide, jedná sa o dub, takže... To povedal, že on to dovezie, keď sa to bude sadiť. To ma prekvapuje, že už to je... Dobre, kedy to odpočenie má byť hotové? Kedy to spravíme? Dneska začali, zajtra pokračujú, no neviem, či im to nepotrvá ešte nejaké 2 dni. Dobre. No? A ten vrták bude k dispozícii, áno? No, obecný je, hej. Dobre, ale teraz ide o to, že je to 16 800 stromkov. No, povedal, že za 3 dni tam nemáme čo robiť, čiže... Čože? Povedal. Prosím vás. Tak nech nám to dojde ukázať a pôjdeme jak bude, ne? No. Dobre, mám to poriešim. To si poriešim. To si poriešim. Povedal, ne? Čiže ide o to, či mám zavolať proste pracovníkov, ktorí to robia, alebo 16 800 stromkov, to není sranda. On to tak povedal. Zoženú sa, ne? To bude štichare a vrtáky. No ne, a teraz, akože kedy to niekde chcete sadiť? Niekde nám aj niekde zohnať tie vrtáky, alebo také, čo nám bude... Hospodár hovorí, že sadiť sa to môže, že bude oplotenie hotové. Určite, tak v prvom ráde ten oplotenie. No to sa to odvíja, keď bude hotové oplotenie, môže sa sadiť. Tak tam ide v prvom ráde teraz... Ja si myslím, že názor nezmenil odstedy, takže to berieme hotovú vec. Dobre, len tu ide o to, že tie stromčeky sa musia vysadiť, aby nevyschli. Zoberieme toľko, koľko budeme schopní ten deň vysadiť. To my poriešime, ide o to, aby to oplotenie bolo hotové. Dobre, čiže nemá zabezpečovať nič, 16 800 stromčekov sa zasadí. Ešte dojde 1000 líp a 200 dubov. Dobre. A okrem toho, to, co už je, ešte 1000 áno, líp a 200 tisíc, dubov. Áno, a 200 dubov. A tí duby budú akože k tomu doplniť, alebo to budú nejaké také isté duby? Také isté, áno. Dobre, má sa to dávať aj zmiešaný, či... To by poriešené má to. Dobre, Peter, to není sranda, pozor. Ja viem, ja už som sadil v les, takže... Ja neviem, ale akože teraz mi povedzte, koľko ľudí to bude robiť, aby sme teda vedeli. Za jeden deň sa to pravdepodobne nezdraví. 250, pozri, taký, čo sadí tieto stromky, tak je schopný 250 denne urobiť. Jeden. Ja viem, my sme chodili do Orsme schopní zvládnuť, tak ja... Ale hospodár, on povedal, že to nič není. Hospodár vy, co vypráva, takisto my, že chodívali do urbáru sa tí stromky, takže nejaké skúsenosti máme. To hospodár povedal, že to nič není, tak my ideme do toho.
Keď to nič nejde. Dobre, a kedy? Keď bude oplotenie hotové. Nie, jak to bude hotové, ideme do toho. No ale uvedomte si, aby teda tieto stromčeky nevyšlo to na... Ne, ja to nesmie byť na... Teda nám hovoril na pracovnej chodine, že stromček to privezie vtedy priamo, keď sa budú sadiť na miesto. Dobre, ešte tu mám... Za jeden deň vysadí jeden človek 250, no, ale... to je na jedného to je človeka 67 dní. 18 tisíc áno. To je na jedného človeka 67 dní, čiže keby sme chceli, aby sa to sadilo. Keby nás tam bolo 10-20, za deň máš 5 tisíc. Ide 18 tisíc, ja mám 250, videli, že by bol poľudinov. 72. Ľudí? A to by sme dali za tým. Keď to je polovička, tak to dáme za 5. Povedal, že za 3 dní tam nemáme čo robiť. Ja počítam. To je okolo 25 ľudí denne. Ja počítam také. Pani starostka, musíte byť optimistka. Všetko dobre dopadne. Dobre, už máme diskusiu. Dobre. Jakože tak, dobre, akože ste schopní, ako, alebo normálne ochotní to vysadiť, není sranda. Určite. Lebo to musíme sadiť teraz, teraz v priebehu dvoch týždňov. Ja navrhujem, treba zistiť v okolí, že kde by sa dal ešte kožiť a taký vrták. No. A viete nám, treba s postarostom, by sa nezohnali ešte nejaké vrtáky, štichary a také? Ja neviem, lebo aj vlastne úseda by vlastnili lesy, ale to neviem. Možno ešte osloviť urbana alebo lesníku nejakých, či tí štichary nemajú. Nejaké štichary, ty si vypravil, že máš nejaký, nejaké mi robí brácha štichary ešte. Takže... A ty si videla tie stromky? Jaké to je veľké? Ešte tie korene sú dlhé, no. Koreň má asi korene. Áno, takto také, asi korene. Koreň je také malé. Áno. Povedal, že to bude menej. Menej. Ne, to jak to je, tak sa to je. Dobre, stromky už nechajme takto, kde bych to vyriešime. Dobre, to vyriešime. Takže keď je diskusie, ja sa chcem opýtať, že v akém štádiu je rekonštrukcia hasičiek v Dolnici? Postupuje sa teraz podľa plánu. Poslala som vám nejaké fotky. V stredu je vždycky nejaký taký kontrolný deň, tak v stredu tam chodíme, tam tie, teraz sa robia, teraz podlahy. Kedy je kontrolný deň v stredu? Není pravidelne, ale v stredu tam vždycky sa stretávame a robíme fotky, tie sú v stredu, robené. Takže to už je spravené, sadrokátom, podlahom? Áno, je, hej. No. Sadrokátom, podlaha, alebo čo vieš? A teraz sa robia podlahy. Podlahy? Dobre, a ten stavebný dozor, tuším, ostal ten istý? Tak prvýkrát sme s ním neboli spokojní, ani sme ho nevideli, chceli sme, aby chodil na stretnutie, ani na jednom nebol. A zase je s ním urobená zmluva aj na... Áno, ale akože teraz chodí, posiela fotografie, všetko informuje. Ale že prvýkrát sme boli nespokojní a znovu máme toho istého, prečo sme si nezobrali nejakého iného tým pádom, ktorý by bol spolahlivejší ako tento. Dobre, ďalšiu otázku mám, že v akom štádiu je tá revitalizácia toho jazerca tam na tom. No však práve akurát... Akurát postrehal k tomu znesení, že no. Tam bolo vyrúbané to 27 druhý tý stromy nejaké. Všetky boli vyrúbané podľa plánu? Ne, proste tie, ktoré boli schválené. Z tých podľa plánu? Áno, hej. Tak, jak som vám napísala, že išlo o 16 stromov a ešte ten jeden sme zachovali, vlastne teda 15 stromov. Ono to tam boli aj tie plané slivky a všetko. Naši pracovníci v ten piatok pred tým výrubom tam vykosili tie traviny a také kríky. A ešte z toho jazorka, že treba povytávať nejaké... Konáre alebo niečo, čo tam... No však práve vás tu chcem informovať. Tuto sú nejaké fotografie, jak to tam teraz vyzerá. A pani Hušeková napísala mail od dneska o 2:30, že chce poďakovať za urýchlené zorganizovanie výrubu. Okolie rybníka aj brehy sme zatiaľ primerane vyčistili od konárov a iných nečistôt. V rybníku sa nachádza voda a preto sa obraciame na vás s prosbou o pomoc zo strany hasičského zboru, aby vytiahli vodu a prípadne aj pomohli v nej uviaznuté konáre stromov vytiahnuť.
Na uvedené nemáme techniku. To sme ich slúbili, keď to boli na ten stredku, čiže sme pochodní pomoci, keď budú niečo narobiť. Čo to môžete mať v rámci nejakého... Však tu je fotografia, sa mi zdá, že tej vody je tam viacej, takže neviem, či plávajúcim čerpadlom sa to dokáže vytiahnuť. Úplne asi nie. Však to treba kúknúť a podľa treba sa zariadiť. Je tam asi do jednej tretiny vody. Ja som tam včera bol sa kúknúť. Prosím vás, máme aj tú dokumentáciu nejakú, či čo s tým drevom je, kde je uskladené? Ale dá sa tam spraviť nejaký arek, že by to opäť... Takže, čo sa týka tých manželov Húšekových, oni najviac teda okolo toho sa starajú, tak čo im mám na odpísať? Ja som s ním komunikovala dneska s pánom Húšekom. Ja mám na tú pani Húšekovú číslo, na mňa vtedy dala, takže môžem zavolať a pozrieme to, či to je vôbec v našich silách to vytáhnuť, lebo však jazerko iba tak vytáhnuť, ja neviem, teda počúť. No, mne sa tam zdá, akože podľa tej fotografie, čo teraz poslala, dosť vody. Však, lebo vody je teraz dosť aj na polách, aj všade. No, však všade je. Myslím, že tam bude takto toľko vody a že... To metru čvorku by vytáhneme nejaký plávací čerpadlo, takže... Čo s tým drevom, pani starostka? Je tam na, väčšie drevo je na kope, tie halúzoviny to sme zlikvidovali. Halúzovali sme, ale to no. Veľké drevo. To, veľké, to úplne veľké tam je a niektoré, niečo sa aj z toho popredalo, také toto menšie. Tam sa plánuje to aj nejak vyčistiť, jak sa robí v Líži, príklad. To je vec dohody, to je akože plánuje, to musím... No však, či to je pláne, tak sa pýtam, že... Ja myslím, že nalebo to už je porušenie biodiverzity toho jazierka. Tam je nejaký ekobiotop, ktorý keď sa takto spraví v hliníku, tak sa to zničí na komplet. Takže tam by každý zásah bol škodlivý. Toto, čo hovorí pani Húšeková, že sú tam nejaké halúziny, to treba dať von, ale z ostatným si príroda poradí. To by som mal viadať zase niekto z ľudí. A práve preto, že komunikovali aj s hospodárom, že tie dreviny sa budú vyrezávať, aj vlastne životné prostredie sa k tomu vyjadrovalo, že dreviny sa len vyrežú a nesmú sa korene vyberať, lebo dojde k zosuvu drevov. Takže jasné, automaticky keď takto. Oni, ja keď som čítal ten plán, tak oni tam plánujú, že by sa tam mohli ľudia po prípade aj kúpať, no, keď tam bude metr bahna. No, že sa nebude rozbírať teraz. To nebude. Čo bude až potom? Však, lebo to je drásne. Čiže máme nejaké základy a už robíme strechu. No nešto, to je tým povedané. Keď máme škrydlu, môžeme robiť aj strechu. Pani starostka, je to drevo možné odložiť na to sedenie, aby sme potom nemuseli kupovať alebo znáhať niekde? Ja som myslela, že toto by bolo najefektívnejšie to drevo využiť na takéto veci, keď tam bolo aj tvrdé drevo. Dobre, takže máš ešte niečo? Áno, ešte jednu vec. Máte žiadať, že to je na tých porad. Takže ďakujem obecnému úradu za to, že to bude spísané. Áno, lebo som to nezachytil. Za tých porady vyprávam, za ten preto. Ten ročník 2019-2021. Je tam toho dosť. Za rok 2019 sme mali 9 porad, za rok 2020 14 porad, tento rok sme mali 1. Paničko, ešte stále si myslíš, že nic nerobíme jak poslanci? Alebo to vtedy bylo iba tak povídané? Ne, poslanci majú takisto dávať návrhy a tým pádom čo? A myslíš, že keď, akože keď je porada a z toho není žiaden výsledok, takže to je v poradku? No, porada je na to, aby ste následne byli nejaký výsledok, ne? My sme sa totiž dopracovali k niekoľkým výsledkom. Od kanalizácie, po cez územný plán a tak ďalej. Lenže ze všetkých našich záverov nakoniec vznikla iba fraška. Takže to je vlastne výsledok tejto činnosti. A ja nevidím nejaký ďalší efektívny zmysel alebo nejaký efekt pokračovať a v podstate predkladať veci, z ktorých nakoniec vzniknú frašky a pášku iba. Takže
To je môj názor. Ja by som ešte do toho vstúpil, poslednú dobu som si všimol takú praktiku. Chodia na obecný úrad rôzne školenia, zvyšovanie kvalifikácie a zistil som si, že sa to nedostáva ďalej. Nemôže to stále na obecnom úrade. Aj poslanci, keď sa majú na niečom zúčastňovať, majú právo vedieť, že je také a také školenie, majú sa právo zúčastniť, aby si zvýšili kvalifikáciu a obecný úrad to má zabezpečovať. Nemá to skončiť len tu, o mnohých som sa nedozvedel ani ja, nebol som na nich ani ja. Takže keď má byť tá spolupráca odborná, tak by aj oni mali o tom vedieť, vy by ste im mali dať vedieť, že sa to koná. Oni sami nech sa rozhodnú, či pôjdu, nepôjdu, nech vám odpovedia a vy máte podľa zákona zabezpečiť. A tu sa robí tak, že túto skončí a o mnohých som nevedel ani ja. Napríklad, čo sú VZDNK, odpady a tak ďalej, od týchto posledných dvoch teraz som sa dozvedel. Čiže keď to má byť spolupráca, aj oni potrebujú tie odborné vedomosti. A keď sa oni rozhodnú, že nepôjdu, potom im môžete hovoriť, že neboli. A je to ich vina. Ďakujem. Že iba to jedno školenie vlastne bolo pri nástupe v roku 2018, čo sme boli, a odtedy nič. A iba ja tiež vidím faktúry, že školenie zamestnancov a ministra, takisto by sme sa chceli školiť a chodiť na tieto prednášky, alebo na to, čo by nás mohlo teoreticky zaujímať, z čoho by sme zase mohli byť fundovanejší trebárs, lebo toto mi tiež došlo. Ja som sa chcela na to už dávno opýtať, no na to nikdy nenapadlo. Tie školenia vidím, že sú fakturované, že platíte za nejaké školenia, prečo sa nemôžeme... Nie za nejaké, to platíme za školenia, ktoré pomáhajú pracovníkom. A nám by nepomohli nejaké školenia? Prejavil niekto niekedy záujem? Bola ponuka nejaká. Ani mne ich neposielate. Kedy ste ma vyrozumeli o tom, keby mi posledne tá pani kolegyňa už to nička neposlala, neviem. A teraz neviem, akým zázrakom, že už to došlo dneska na môj e-mail. Som prekvapený, že priamo mne, tak preto som si dal tú prihlášku. Ale myslím si, že VZDNK, odpad, všetko by mali vedieť aj oni. Oni nech sa rozhodnú, či povedú alebo nie. Len im treba dať vedieť a tu ste nedali vedieť ani mne a tu sedím o tri rady ďalej. Boli by sme radi, keby ste nám takéto školenie dávali. Komunikácia vyzerá trošku iná. Je tu sťažnosť na komunikáciu, ale toto není komunikácia. A ja si tiež myslím, že to není komunikácia. Pani starostka, prosím vás, vysvetlite mi. My sme sa dohodli, my sme schválili uznesenie, kde sme vám dali z rozpočtu peniaze na piáč. Čo sme sa bavili? Náhradné diely, tie vymenené chceme vidieť s Peťom, do dnešného dňa ich nemáme. Vy ste nás rok ťahali za nos a vy poviete, že my sa nesnažíme, my nekomunikujeme. Vysvetlite mi túto situáciu, prečo ku nej prišlo. Máte tie náhradné diely vymenené, alebo on ich ani nehodlal dať, vy ste nás len zavádzali. Čo si mám teraz o tom mysleť? Poprosím odpoveď. Ja som vás nezavádzala, tie náhradné diely sú... Keby boli, už nám ich snad dáte. Či máte ich niekde schované a nechcete nám ich ukázať, alebo nechápem? Nie sú tie náhradné diely, však to chceli vidieť. A to bola, povedali ste, že nesmieme podmieniť peniaze niečím, tak my v dobrej viere sme tie peniaze uvoľnili z rozpočtu, ale vy ste nám tie náhradné diely ani nedoniesli. Ani nie ste ochotná nejakým spôsobom komunikovať a útočíte. Prečo? My ja sme neviem, v dobrom úmysle chceli skontrolovať pána, ktorý nám mal vymeniť vlastne celé auto, a nemáme možnosť, ale peniaze sme vám na to dali. A to isté hasičňa, 23 600 eur. Máme schváliť peniaze, nesmieme ich podmieniť kontrolou vyúčtovania prvej fázy. Dali sme peniaze, opäť vyúčtovaná nebola prvá fáza. Čo vyprávate o kontrole? Kedykoľvek môžete ísť, vždycky, keď bol nejaké spoločné stretnutie, tak ste boli aj na hasični a kedykoľvek tam nezavolali môžete ste ma, zavolali ste iba pána Smolára a Holúbka naposledy a mňa ste vynechali z toho. A viete, že ma to zaujíma, viete, že som sa o to zaujímala, ja sa rada pýtam, nezavolali ste ma. Ale je to vyučtované, určite si to môžeš pozrieť. Prvá fáza, ja sa teraz pýtam, koľko nás tu bude stáť a my stále nevieme, koľko nás tu bude stáť, stále sú nové. Ja však ale je zverejnená zmluva, však to máte zverejnené. Tie peniaze, 2200 minus, 2300 plus, potom tam je 4000 minus, potom tam je 3500. Ja už mám z toho gulaš. Prečo nevieme celú sumu, koľko nás to bude stáť? Koľko tá hasičňa bude stáť komplet? Teraz mi povedzte sumu. Teraz druhá fáza, je tam zmluva na 50 tisíc eur, tak jak celé dokupy koľko? Áno, ale realizačný projekt, ďalší sme platili 1500 eur, predtým 1300, že to bolo zlé a pokračujeme v tom ďalej. Toto sú také cifry, to sú obrovské peniaze, 200 tisíc to bude stať, že?
Tam bolo 104, ktoré boli vysúťažené, neboli nikdy dodržané. Toto je, ale toto je to, tie nejasnosti, ktoré potom vedú k tomu, že vznikajú takéto dohady. Keby ste to normálne vysvetlili od začiatku, takto to bude, toľko toto bude stáť, všetko je v poriadku. 104 tisíc vysúťažili a nikde tá suma nefiguruje, len v tej zmluve o dielo. Ja ju nikde neviem zrátať, tých 103 990, ja do dnešného dňa to neviem zrátať. To je prvá fáza? Veď to stalo viac jak 103 990 a tá suma mala byť nemenná, konečná do 31.12. A do dnešného dňa tú sumu neviem nikde nájsť, pretože tam není, pretože to je oveľa viac. A to som chcela zrátať prvú fázu a do druhej ísť čistým štítom, nestalo sa. Skôr zaučiteľničko, nechte to vysvetliť. Ja vidím tie faktúry, čo sú na zverejnené. A ešte som sa chcela opýtať, netankujeme už u pána Kratochvíľa? A prečo tam už nie sú faktúry za benzín? Už tam dlho nevidím faktúry za benzín. Pretože faktúr už sa nekupuje pohonné hmoty na faktúru, kupujú sa v hotovosti. Aha, čiže teraz my nemáme šajnu, za koľko sa meč. Čiže to bolo čo? Toto je u vás transparentné riešenie? Ale však ste mali transparentné a nechceli ste ho, tak teda akože neviem prečo. Ale toto, takže vy to teraz berete na bločky a my nemáme možnosť to skontrolovať. Za koľko sa tankuje, kam sa tankuje. Už predtým ste to malo vysvetliť, teraz už vôbec to nemusíte vysvetliť. Ale chceli ste, aby sa tankovalo v hotovosti. Chceli ste to, je to. Existuje takže tomu nejaký denník cesty, jazdy a áno, každé vozidlo mám. Knihu jazd. Určite to tam je dokumentované. To malo mať aj predtým, ale nemalo to. Kupuje sa aj zase na bandasky. Je to dopokladné. No, ale tak sledovať. Tie bandasky, pre mňa chodte si s tým, však jak majú kosiť, jak majú robiť bez toho, keď je to proste na naftu alebo benzín, akože do bandasiek sa tak berie iba vtedy, keď sa to potrebuje, čiže do kosačiek, takže to je fajn, v transparentných opciách je vyrátané na každý mechanizmus, koľko berie benzínu alebo nafty. Čiže tu vieme my zistiť, že jeden zamestnanec má túto kosačku, ide s ňou robiť 3-5 hodín a minie toľko. Toto je to, čo potrebujeme vedieť k tomu, aby sme vedeli, že však to je hospodárne. Však to odnormujte. Žiadna kosačka. Ale to má byť dávno hotové. Tu je podozrenie na zámerné zaučiavanie takýchto informácií. To není hospodárne nakladanie s finančnými prostriedkami. To je vážny fakt toto. Lebo my nič nevieme, všetko si musíme vydobíjať a vy potom poviete, že my nekomunikujeme. My tu ťaháme informácie, my stále nič nevieme z faktúr, ktoré sme si mohli pozrieť na internete, koľko sa tankuje, ste prešli na bločky, lebo ja som chcela bločky. Aha. Ja som chcela tankovať na inej pumpe. Nie ste v konflikte záujmov, ale vy s tým nesúhlasíte. Čiže vy ste stále v konflikte záujmov, lebo tankujete u svojho manžela. Ale ešte ste prešli na bločky, ktoré vôbec nevieme teraz kontrolovať. Ale však to ste chceli, však je... Ale ne, máte prečo sa tankuje u vášho manžela? Prečo nejdeme do Kútovu, do Šaštína? Tak majme odtiaľ bločky. Máme tu bločky a nikto nevie, za koľko čiže sa tankovalo. Čiže v tom je ten problém, aby sa netankovalo, Jure. Hlavný problém je v transparentnosti. Či sme poukázali na jednu vec, na druhú, na tretiu, vždy sme dospeli k názoru, že znovu sa to spravilo, či už tankovanie, alebo piažo, alebo aj ten asfalt, alebo niečo. Znovu sa to dostalo do takého štádia, že znovu sme hľadali spôsob, ako to spraviť netransparentným, aby nikto do toho nevidel. Ale to hovoríš ty, Peter. To hovorím ja. To je výsledok kontrol. Toto je výsledok kontrol. Na to sú podklady a dokumenty. A znovu sa to zaonačilo tak, aby to bolo zahmlené a neprehľadné. My ani nevidíme z vašej strany ochotu toto riešiť. Prečo musíme sa tu dohadovať, zase ťahať informácie? Dobre, ja ukončujem toto rokovanie, toto nemá význam. Prečo by to nemalo význam? Nemá to význam, pretože ešte Juraj, nie? Juraj. Ja iba to, že ste nám predbiehli, tak ja by som chcel tento súpis, tých porad, aby to bylo súčasť tejto zápisnice. Zastrašia obecného zastupiteľstva. Ďakujem. Dobre, nakoľko ja od poslancov nevidím žiadne návrhy, ktoré by viedli k takému niečomu, aby sme sa ďalej posunuli. Poprosím, Peter,
Čo sa týka kanalizácie, navrhni riešenie, navrhni uznesenie. Ale nie také... je zaplatený. Dokončím. Dokončím. Áno, aby sme sa mohli posunúť ďalej, pretože potrebujeme urobiť obstarávanie na projektanta. To není sranda. Dobre, tak si spomenula kanalizáciu. Ja nechcem natiahovať čas, lebo ten nás už tlačí. Juraj si vyžiadal niekoľko, vlastne celý súpis pracovných porád za od roku 2019, čo všetko sme riešili. Bude to prílohou dnešnej zápisnice. Tam je vypísané, že sme mali niekoľko porád a hodiny sedenia s inžiniermi, odborníkmi, projektantmi. A zhodli sme sa na konkrétnych riešeniach, ktoré všetky zastavili v jednom jedinom bode. A takisto potom som mal ja sedenie s pani na obecnom úrade aj v prítomnosti obstarávateľky pani Kondesovej, kde sme sa znovu zhodli a dohodli na nejakom postupe. Povedz mi ten postup. Čo sa týka projektanta a tak ďalej, ja som zohnal projektanta, pritom to není robota moja, alebo možno nejaké odporúčanie. Napriek tomu som iniciatívne, nielen vtedy, ale aj celý ten rok predtým, som diskutoval a komunikoval s rôznymi projektantmi a zháňal. Ale výsledok! Dopracovali sme sa ku konkrétnym riešeniam. Ja vyprávam, že všetky riešenia zastali na jednom bode a to je tu na obecnom úrade a u starostu. Všetky nie. Body zastali tu. Povedz mi výsledok, povedz mi čo. A výsledok bol taký, že no. Posledný krát, keď som v spolupráci s pani Kondesovou, obstarávateľkou, komunikoval s projektantom, projektant mi poslal celú komunikáciu predchádzajúcu s tebou, pani starostka, kde odmietol ďalej spolupracovať s touto obcou, pokiaľ tu bude pani starostka ty, lebo sa tu popálil, v komunikácii navrhoval tu nejaké veci, projektoval a ďalšie aj po urgent navrhoval minimálne a spolupracoval v roku 2017 a po mnohých urgenciách k tebe, pani starostka, sa nedostal ani k odpovediam po telefonátoch, mailoch a ďalších výzvach na spoluprácu sa nepohol ďalej. Z toho dôvodu mi poslal takú správu, že pokiaľ to budeš, pani starostka, ty, tak odmieta s touto obcou spolupracovať. Hej. To je výsledok mojej práce a ja som sa rozhodol, že nebudem ďalej robiť zo seba s prepáčením užitočného idiota, že ja budem zháňať, vybavovať a nakoniec to dopadne takto. Ďakujem. Čo sa týka tohoto pána projektanta, tak nejako áno, rokovali sme spolu v roku 2017, navrhovali sme riešenia, čo sa z kanalizácie napojiť sa do Moravského svätého Jana. Keď už išlo konkrétne na životnom prostredí, my neodporúčali tohoto pána. Potom sme riešili s mnohými ďalšími, ale vždycky sme riešili. My potrebujeme konkrétne povedať, robíme si vlastnú čovku, alebo napojíme sa do Moravského Jana, ja potrebujem toto. Znovu opakujem, na konkrétnych riešeniach sme sa už dohodli. Už niekoľkokrát sme sa zhodli na konkrétnych riešeniach s konkrétnymi projektantmi a ľuďmi. Vždy to zastalo u tvojej osoby, pani starostka. To treba povedať na rovinu a tak to je. Ne, každý poslanec hovorí o niečom inom, tak? Ne, nehovoríme o niečom inom, proste sme sa dohodli na edukácii a pamätám, že chceme vlastnú čovku a gravitačnú kanalizáciu, prípadne kombinovanú, kde to nebude možné. Výborne. Dobre, toto je konečne slovo. Čiže môžeme sa dohodnúť na tom, že budeme spracovať na projektantovi, ktorému zadáme takúto úlohu. S vlastnou čovkou. Pozor, lebo zase nie je sranda, keby sme sa my potom zase orientovali na Moravský svätý Jan. Pretože keď už vybereme projektanta, tak musíme ho obstarať. S dodatkom, že s vlastnou čovkou, aby sme pochytili tónky, húšky, valky.
My sme sa bavili pred rokom, ne? O tomto sme sa rozprávali pred rokom. Prepáčte, prepáčte, na chvíľočku. O tomto sme sa rozprávali na milión poradách. No? Milión poradách sme sa dohodli, že ideme cestou vlastnej čoky. Aby sme boli nezávislí. Celé to ostalo stáť na jednom jedinom parametre. Aká voda sa môže vypúšťať do Barošovho kanála? Nikto toto nebol ochotný zistiť. Nikto. Aj o pozemkoch sme sa bavili. Toto nie je pravda. Aj sme sa rozprávali o pozemkoch. Dva pozemky sme našli. To je vec už projektanta, len musíme vedieť. Kam sa napojíme aj a druh kanalizácie, nič iné. To bolo, tam sa meral ten prietor, áno, áno. Muselo sa ešte dať. Ale Juraj, o tom sme sa rozprávali už predtým, potom došli poslanci s tým, že chcú podľa Zboravského Jana, že sa ide na tlakovú kanalizáciu, napojíme sa, pretože je to, ale áno, je to on, je to lacnejšie riešenie. Tak, potom sme tu riešili čovku a proste, treba jednoznačne povedať, pretože keď už sa niečo začne budovať alebo vybavovať, tak musí sa vedieť čo. Ale koľkokrát jednoznačne? My sme sa dohodli na niekoľkých poradách a znovu opakujem, mali sme hodiny sedenia s odborníkmi a projektantmi na túto tému, konkrétne čistota, kanalizácia, ďalšie sedenia a hodiny strávené boli obsahom stavebnej činnosti a územného plánu. A všetka táto snaha vyšla na vnívoč, pretože všetko sa zastavilo v jednom konkrétnom bode a to je výkonná moc tejto obce. Tam stojí všetko. Ďalej naša moc ako poslancov nesiaha. Ďalej musí konať výkonná moc tejto obce a to je starosta. Ale mám ja uznesenie z toho. Navrhli ste také uznesenie. My sme mali porady, na ktorých sme sa jasne dohodli. Ale porada je jedna vec. Naozaj sa tvárite, že to počujete prvýkrát. My ja sme sa tvárili, že to počujete prvýkrát. Chceme ísť čovky, aby sme boli nezávislí, pretože naozaj máme tonky, mužky, valy, ktoré nevieme ináč zabezpečiť, než sa tam spravia treba z iné malé menšie čističky. Toto všetko bolo poriešené. Jediný problém, jak Dušan hovorí, parametre vypúšťanej vody z čovky do Barošovho kanála. My vieme, že je to stojatá voda. My potrebujeme parametre. Našu moment, Slovensku my sme hovorili o Myjave, o recipiente ako Myjave. Keď sa nebude dať do Barošovho, dáme čovku ďalej v Myjave. Áno, či, áno, ale tam sme neprišli. Náklady by boli nižšie, takže najprv do Barošovho kanála, keď nám povedia, toto legislatívu nesplňa, ideme na Myjavu. Na Myjave je toľko a toľko, lenže toto nemáme a na toto čakáme vyše roka. Dobre, ja si nemyslím, že by sme to mali momentálne riešiť tieto veci, preto lebo nepohneme sa ďalej, toto sme prebrali už niekoľkokrát, na toto majú riešenie odborníci, ale hovorím, výkonná moc tejto obce nekoná. Ja potrebujem vedieť, čo mám konať. Dobre, na ten úzadný zastupiteľstvo sa pripravia uznesenia a schvála sa a bude sa k nemu pokračovať. Uznesenie máme? Nemáme. Máme všeobecné uznesenie. Pozor, že budeme budovať kanalizáciu, to môžeme... A ty od nás žiadaš čo, pani starostka? Konkrétne... Ja mám navrhnúť konkrétne riešenie. Ne ty, ale všetci musíme... Taká to bola reč. Ja som to projektanta zohnal. My sme zohnali niekoľkých projektantov. Ale ja som rozprávala s x projektantami. A nedohodli. Nikdy sme sa nedostali nikam, alebo aj keď sme sa dostali, dostali sme sa ako konkrétny záverov, konečne vždy to zastavilo na nejakých konkrétnych bodoch. Lebo sme sa nedohodli na konkrétnom riešení. Vždy to zastavilo na výkonnej moci tejto obce. Nie. Dušan, nech sa páči. Môžem... Ak by sme si urobili ešte jednu poradu ohľadom čov, kde sa dohodneme na uzneseniach, ktoré budú zapracované do najbližšieho zastupiteľstva, do programu nasledujúceho obecného zastupiteľstva, vidíme sa akýmkoľvek debatám o tom, čo máme, na čo máme spraviť. Správne to takto, že si dajme jednu poradu, všetci ako tu, kde urobíme uznesenia, ktoré sa potom zapracujú do oficiálneho programu ďalšieho zastupiteľstva.
Preto súhlasím, pretože na základe takéhoto uznesenia ja môžem osloviť projektanta, ktorému zadám konkrétnu úlohu, že chceme takto postupovať. Dobre, dobre, sme dohodnutí na porade, aby sme to nepredlžovali. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Môžem prosiť ešte z tej porady. Bude trvať dobrý zápis. Ja by som to dala na záznam. Normálne, normálne na záznam. Jo? Dobre, ja sa chcem opýtať, jak to dopadlo so zmluvou Hliník, pretože občania sa ma pýtajú, niektorí sú vyhadzovaní z Hliníka a upozorňovaní, ako keby ten Hliník niekomu patril. My sme sa na niečom dohodli, že budeme súhlasiť s nejakými podmienkami zmluvy, ktorú chceme dopredu vidieť. Je to majetok obce, rozhodujú tam poslanci, ja sa chcem opýtať, v akom je to stave. Tú zmluvu sme predsa s pánom Jurčakom uzatvorili ešte minulý rok. A prečo? A to je na internete určite. Vy o tom viete? Viete, že bol... Že na jeden rok má, s ním je uzatvorená zmluva. My sme sa bavili, že... Áno, však sme na pracovnej porade. Dobre, my sme to navrhli, ale žijú... Ale oni sa mali s nami stretá. Zmluva je podpísaná na jeden rok. Sme nedostali žiadnu spätnú väzbu. Ale sa nás pýtajú, že komu to patrí a my o tom nevieme, že je zmluva podpísaná. Sme sa dohodli, že chceme vidieť podmienky zmluvy, aby to bolo obojstranne výhodné a nevieme nič. Čiže v tej pôvodnej zmluve nič nebolo rybolové, ale je tam cedula zákaz chytania či zákaz lovu ryb, tak ja tomu nerozumiem potom. V zmluve nič nie je o rybolove. Prečo tam je zákaz lovu ryb? Prečo niekto odtiaľ vyhadzuje niekoho, aby nechytal ryby? To není chovný rybník. Tak ja sa pýtam potom, aké nezrovnalosti sú tu. Čo sa občania nás vypýtujú, že chytajú sa ryby, nechytajú sa ryby? Prečo tam je zákaz lovu ryb? Kto si to tam dovolil dať? Koho to je vlastníctvo? To je obecné. Stále je to obecné. Aj keby to mal niekto zazmluvnené, stále je to obecné. Na základe čoho sa pýtam? Kto tam osadil tabuľu zákaz lovu ryb? Neviem, môžem to zistiť, neviem o také... Je zverejnená tá zmluva? Áno, je zverejnená, samozrejme. Ale prečo ste nám to nepovedali? No, na pracovnej porade ste dali podmienku, že zmluva na jeden rok... Chceme vidieť podmienky pred podpisom zmluvy, vy že dobre. Áno, na jeden rok, akože nič iné. Zase pred podpisom zmluvy ste nič nepovedali, zmluvu ste podpísali. Na základe uznesenie. Ale podmienky zmluvy sme chceli... Áno, že tie podmienky si dohodneme. Sme sa dohodli, že chceme vidieť podmienky, po prípade niečo pripomienkovať a potom to podpíšete. Zase ste to podpísali, ale občania sa pýtajú, komu to patrí. My že nikomu, lebo my sme žiadnu zmluvu nevideli. Takže zase si môžeme nájsť v tomto, vo vesníku. To sa takto spolupracuje? Ja si to neviem predstaviť. Ja viem, ale že sme sa na tom dohodli. Mali sme k tomu pracovnú poradu, povedali ste áno za takých podmienok, jak predtým. Nič iné tam není, tam o rybolove nič není písané. No není, ale prečo je tam je zákaz lovu rýb, keď tam není o rybolove nič, takže niekto tu zavádza potom. Jaké lístky, čo sa tam, čo vyberá, za čo, keď to není chovný rybník? Kto tu čo zavádza? My predávame normálne klasické rybárske lístky. Kamera má zberný, čo sníma zberný dvor je prečo? Kamera, ktorá sníma zberný dvor, bola nejasná. Zavolala som pánovi Zváčovi, ktorý teda tieto kamery dodával. Uh-huh. Teraz som sa informovala, nakoľko je to už dosť dlhú dobu. Tak mi povedal, že je tam odídená nejaká súčiastka, ktorú musia objednávať v Číne. Že, že kamera minimálne ešte ďalšie 2 mesiace určite nebude k dispozícii. Tak som ho požiadala, aby nám navrhol nejaké riešenie, že treba táto kamera nech sa odpraví, že by sme teda zakúpili novú. Podal tam cenovú ponuku a 1200 eur kamera. Nebola v záruke už? Čo? Už nebola v záruke? Ne, to už nie. To nebolo súčasť toho kamerového systému? Čo to bolo dokopy? Toto nebola súčasť? To bolo prvého. To je dotáčie, to bola tá prvá. To bola prvá výzva. Uh-huh. To bolo kedy? Koľkoročná je tá kamera? Už 4 roky určite. Dobre, je to tak veľa, že ju musíme ako odstaviť? Koľko je záruka na také kamery? Dva roky? To je jasné, každý spotrebný tovar. Ja som iba požiadala, aby nám poslal cenovú ponuku,
keby sa opravila táto kamera, takže... Tak on nám dodáva kamery, nemôže nám dať nejakú náhradnú, kým sa toto vyrieši, kým on nám toto opraví, tak od neho, keď kupujeme, tak si myslím, že to je nejaký obchodný však. Ale musíme dobrešiť, keď čujú o súčasku, keď dávajú štíny, a že dva mesiace. Veci, všetko je štíny. Dávam do pozornosti, je to čínska firma Hikvision. Robia a smart kamery, ktoré majú pohyblivú optiku, dokážu zaostriť na človeka, sledujúci objekt a ostatné drobnosti. Tie kamery sa pohybujú v rozmedzi 200 až 300 eur. No sivo, ale... Kde je problém nájsť distribútora na Slovensko? A dať to nástup do prvného mora. Pretože pripojenie je také isté. Pripojenie je jedno a to isté. PL-čko, hotovo, nazdar. Niečo vyšší, nie sme viazaní. To je optiku, takže. No, tam je fakt. Ide o to, že... Kupoval som si na barák kameru, ktorá mi išla 140 eur. A keď sa pozrie na to, čo vychádza túto z týchto kamer, a čo mám ja na baráku z kamery za 140 eur, preboha, že ja tam prečítam nešprezerku. Z 50 metrov. Kamera za 140 eur. Čo teda musí tá kamera za 1000 urobiť, kamaráde? Taký musí vidieť, až do žalúdka. Hej, no, akože na tú výzvu som nereagovala, na takto drahého, tak akože určite nie. Čo sa týka akože toho našho kamerového systému, oni vlastne vyhrali vtedy súťaž a teraz, áno, z firma Zváč. A teraz vlastne oni tu majú sústavu kamier, jedine na Hliníku, tam sme si dali vlastnú kameru, ale... ide o to, že teraz akože veľmi ťažko sa teraz spolupracuje, lebo oni vlastne si robia akože údržbu týchto svojich kamier a teraz skúste im dať nejakú inú kameru niekoho iného. Nie, dajme do toho zberného dvora na ten stopčer. Ale už tam záruke není, čiže reálne si môžeme zakúpiť kameru a či nám ju dojdu na hodnotu, a niekto druhý je jedno. Koľko tá kamera nefunguje? No ona akože fungovala, len bola nejasná. Dobre, koľko je dole tá kamera? My sme ich žiadali o to ešte pred Vánocama, ne? Pred Vánocama, to už máš 3 mesiace, že hovorí, no, že ďalšie 3 mesiace, koľko nebude fungovať, akože to sa mi zdá trošku zvláštne, že zrovna na takom mieste, kde by sme ju zrovna potrebovali na zvernom dvore, na tak dlho nefunguje kamera a ani sa nesnažíme ju tam nejaký šikovnú dať tú kameru. A objednajte to na tej slob, ne, na tej slob prostredisku. Ja by sa nahrávala, že pokazujeme, to bude trvať ešte odčielka, dážiť, kde si ísť, ešte spravia. Však je Marec, že odmáme. Tak zremontujú zvasične jednu kameru, tam sedli. A nech mu tam dajú za tá. Keď treba montovať, tak sú tu hneď, a keď treba servisovať, tak tu nejde. Myslíme, že pol roka by on netrvala reklamácie kamery. Ale má tak náhradu, keď tu majú celú sústavu. Tak čo? Zarobili si na zakazky a teraz čo? Kamery vidí, že to sa vyrábe a pol roka už je nový model. A tuto vtedy, keď to, vlastne to bolo dodávané cez projekt, takže tam tie, tam čo, tlačili čo najviac kamier vlastne tam nakúpiť za zrejme nižšiu kvalitu. Ale dobre, to boli dobré kamery, len už to dávno technológia prekonáva. Ja sa ešte chcem spýtať poslednú vec. Bavili sme sa naposledy o firme, čo sa týka testovania. My sme sa bavili viacerí, že pokiaľ sa dá, že by sme vedeli vykryť všetky zložky, tak by som ostala pri tomto stave, jak je. Ja navrhujem urobiť na mesiac dopredu plán, s tým, že sa na mesiac ľudia na zdravie nakladajú a budeš mať aj ty istotu, že je zabezpečený chod tak, ako má byť. Ja viem, že teba to zaťažuje, ale veď sú tu ľudia... Vieš čo, aj pracovníkov, ale akože to bolo vtedy, čo som ti rozprávala, to bola. Proste došla ponuka, ja som s tým pánom len komunikovala, na aké majú podmienky, nič iné. Ako ja si myslím, že sa možno časom tomu nevyhneme, ak to bude trvať 3/4 roka ešte, ale zatiaľ...
sme schopní, my sme sa o tom bavili, sme schopní to pokryť personálne, ja si myslím, je tu aj Ľubka, ktorá je tvoja zástupkyňa, ja si myslím, že keď sa dopredu nachystajú aj papiere, opečiatkujú, ona možno vie pokryť aj tú tvoju robotu, aby ty si nemusela sobotu, každú sobotu chodiť, alebo sa každý týždeň môže niekto z dievčat striedať, ako aby si ty nemusela každú sobotu. Ale to nejde o mňa, mne to išlo o celkový systém. Dobre, čiže môžeme takto zostať pri tom, že... Pretože sme pri tom, to ja... Ja o to, či sme v mínuse alebo v pluse. No v mínuse určite nespredí. Akože v mínuse nie sme, ono... Čiže keď sme v mínuse, tak ja tak som... Tak sme v pluse. A chcem sa ešte opýtať, koľko sa asi tak plánuje testovať? Aké sú také šumy? Ako šumy, akože veľmi ťažko povedať, nevieme, teraz nám tu hrozí možno za 2 týždne lockdown. Ja pevne verím, že nebude. Takže pýtam sa na to zámerne, takže plánuje sa ešte nejaký čas testovať, áno? Najbližších týždňov určite. Lebo my to robíme pre našich obyvateľov, aby mali papier do roboty. Lebo ja som bol oslovený, dostali sme nejakú ponuku, že robí túto administratívu od Balana, on vývoj potreboval, oni kúpili, on je vlastne takýto programátor a dokáže nám spraviť nejaký program alebo nejaký systém, aby sme to nemuseli vypisovať ručne. Či je tu ochota vôbec spolupracovať alebo rozmýšľať na takýto niečím? Ako je najmenej zobrať tie hárky, ktoré sú tu, lebo tí ľudia sa viac menej opakujú a tí ľudia, ktorí sa dopíšu, tak je o to menej... Lebo to je najnáročnejší čas celého testovania, vlastne to vypisovanie. Takže je tu takáto ponuka, je nám ochotný pomôcť vlastne nejak buď elektronicky, alebo čítačka, občanky, alebo proste tak, jak v druhých obciach alebo mestách prešli na nejaký takýto podobný systém. No, že v iných obciach prešli na tzv. Registračný systém, čo u nás nepripadá do úvahy, pretože... Nemyslím tým, že registrovať, že objednávať sa v tento zmysle, ale v podstate buď kto dojde, príklad, alebo chodia k nám aj cudzinci, alebo takýto, proste vymysleť takýto systém, aby sme to nemuseli vypisovať ručne, aby že nám je schopný spraviť buď nejak... Ja som sa s ním bavil, akože... Skôr by to mal vysvetliť on. Čiže predloží nejaké rámy, ktoré asi to kúpeme. Ja zistujem len, či je záujem. Ale že koľko záujem? Ide o to, Peter, akože Zuzana má jednu pravdu, že teda zvykli sme tých občanov na niečo, že treba v Kuklove... Akože to není problém. Občania budú chodiť takisto, ako chodili doteraz, len namiesto vypisovania by to bolo buď nejaká čítačka občanky, alebo formou. Je schopný spraviť tým, že keď to odfotíš telefónom alebo niečím, že tie údaje si dokáže načítať a hneď nahodiť do systému. No, lenže pozor, GDPR, hej? To je ďalšia vec, GDPR, o tento sme sa bavili, to by sa dalo nejakým spôsobom ošetriť, lebo vedia to ošetriť inde. Keď mu odfotíš občiansky, tam musí zase ďalšie údaje a tak ďalej. Áno, akože to by sa... Ale napríklad spraviť, jak nevôjde, že napíše začiatek priezviska, tri a už si tam vyhodí ponuku, a iba si na ňu... Podrobnosti nemusíme riešiť. Podrobnosti neriešme teraz, to by vedel vysvetliť viac menej on. Ja osobne teda navrhujem, môžeme sa o tom pobaviť, ja osobne navrhujem, Marti, by sme si treba zdali teraz dopredu mesiac, že si navrhneme, že kto by sa zúčastnil, normálne urobiť taký farplán, že ktorý tým pôjde ktorú sobotu, hej? A riadme sa podľa toho, aby nebol stres, že teraz Ježišmaria ideme testovať, kto pôjde, hej? Aby aj dievčatá na úrade mali dostatočný čas na to, aby sa všetko nachystalo a tak ďalej. To je, myslím si, úplne v pohode a dá sa podľa toho teraz aspoň ten prvý mesiac ísť ďalej. No lebo nikdy sme nevedeli, že koľko ešte to cestovanie bude, že koľko môžeme akože investovať do týchto a vecí. A už oni nám to preplatili, alebo jaký sú? Ale oni to postupne preplácajú. Áno, lebo som počula, že vlastne ešte len koniec roka je zaplatený a že od januára nikomu nezaplatili. Ale nie, to v médiách je občas... Áno, je. Áno. Už 3 platby došli, hej? Áno, super, potom. No, čiže ja si myslím, že keď sa teraz dohodneme, že ty oslovíš, že teraz vieme, že teraz pôjde táto skupina, že či môžu oni ísť vtedy a dohodneme sa mesiac dopredu, aj keby sa netestovalo, veď nič sa nedieje, máme voľno, hej? Ale keď sa bude testovať, tak máte majú všetci kľud, že je to zabezpečené na mesiac dopredu personálne. Dobre, pokiaľ je dostatok personálu, tam není problém.
len tuto bolo len preto, že došla taká ponuka a zisťovala som, čo je za tým. Hej, však OK. Ja som aj na internete videla, že to začali. Ano, normálne ale... vytvorili firmy na toto. Áno. A ponúkajú opcie. Ale ja to beriem, pokiaľ je to treba z firma, ktorá sem pristaví kontajner a bude k dispozícii aspoň dvakrát do týždňa tým občanom, ktorí naozaj tú sobotu nemôžu dojsť a potrebujú treba z každých 72 hodín ten. Ja to beriem, to je v tom prípade služba naozaj občanom. Ale keď niekto príde a povie, že dajte mi o kultúra a dajte mi ešte aj všetky peniaze a ja už sa o všetko postaram, tak sorry, ale akože, a nezaujímajú ma menšie obce ako Kuklov, lebo tí sú pre nás neziskovinou, tak choďte potom do Keľu s takou ponukou. Tak každý si hrabe. Dobre, síce nedodržali sme to, čo sme slúbili, že skončíme o 8 hodine. Ja vám ďakujem za príspevky. Dovolím si ešte požiadať, aby sme sa stretli na nejakej krátkej porade. Nakoľko som sem donesla aj nejaké, v rozpočte máme 5000 eur na detské ihrisko. Musíme síce zakúpiť jednu pokazenú šmýkaľku na Tomky, ale ostatné peniaze by sa dali využiť na nejaký iný produkt, ktorý v obci nemáme. Máme tu katalóg, takže do tej sumy by ste potom mohli niečo vybrať, pretože tieto detské veci, tam je tiež dosť dlhá, od 6 do 8 týždňov dodacia lehota. No, to... Bohužiaľ, akože tá firma zvlášť mňa prekvapila a ako vlastne tie 500 eurové kamery a teraz vám tam ponúkne 1200, tak to je dosť. To je sila. Mm-hmm. Ešte no, tá šmýkalka, čo bola tá, není funkčná, tá sa nedá dať? Kde? Nebola dole v jak sa to volá? Však tá bola na Tomkoch a kde ste? No však na Tomky potrebujeme, pretože tie šmýkalky, my sme už objednávali. To je najlepšie, keď si to ten pracovník zmerá, pretože tie rozmery my sme tak raz objednali a potom sme mali problém s vrátením, lebo ono to nesedí. To musí proste... Tak má to určitý uhol. Alebo nejaký taký rozmer. Tak oni tá firma si to dovede zamerať. No hej, ale ja som chcela len, keďže máme len 5000 eur, čiže dajme tomu, že nejakých 400 eur stojí do 400 eur šmýkalka, čiže aby sme tých 4000, ja neviem, 500 eur akože do nejakého produktu, ktorý tu ešte v obci není. Áno, nejaké, ja neviem. Niekde pridať, alebo nejaké áno, nové pridať. Detské ihrisko máme? No, za 5000 akože pridať len nejaké... Pridať komponenty. Jeden, dva komponenty, viac nám tam nevyjde za 5000 eur. No, však to nie. No, dobre, takže na budúce ďakujem všetkým za účasť. Prajem pekný večer. Potom pošli návrh tej